pekné dobré ránko. Je 12.12., teda 12. decembra roku 2019. A áno, ako každé ráno, v dopoludní na Infovojne začneme agentúrkami zo štúdia. Ju vás zdraví Adrián. Poďme sa pozrieť, čo sa dialo v ostatnom dni. Infovojna, prehľad agentúrnych správ. No, poďme sa na to pozrieť. So sanáciou v rakúnskej skládky sa už malo začať, no opäť ju zabrzdilo odvolanie. Doteraz sa na mieste zrealizovali iba prípravné práce. Pani Čaputová, pani prezidentka, veď vy ste taká environmentalistka, vy tak bojujete. Prečo sa nezasadzujete pre Boha o tú rakúnskú skládku? A ľudia vám potom už neuveria, že sa naozaj o to zaujímate. Keby ste sa do toho vložili, ja si myslím, že by to išlo oveľa, oveľa rýchlejšie, ale vy máte pravdepodobne inú prácu, samozrejme. Prijala sa legislatíva, ktorá umožňuje dočasne obmedziť vlastnícke práva, projekt je hotový, už sa zrealizovala aj prvá fáza, doplnkový prieskum, povedal hovorca ministerstva životného prostredia Tomáš Ferenčák. Momentálne sa realizuje územné konanie, sanáciu povolil prvostupňový orgán, následne však došlo k odvolaniu a v súčasnosti sa čaká na vyjadrenie druhostupňového orgánu, teda okresného úradu. Veríme, že druhý stupeň prvostupňové rozhodnutie potvrdí, dodal Ferenčák. Enviroresort dúfa, že je to otázka najbližších týždňov. Resort preto vyzval obyvateľov týchto bratislavských mestských častí, aby nepoužívali vodu zo studní. To už 20 rokov nepoužívajú, nesmú používať. Lebo keby používali vodu zo studní, tak tie papriky im v noci svietia jak lampióny. Dokonca ani sprchovanie či napúšťanie bazénov, pochopiteľne. Zdroj pitnej vody na Žitnom ostrove v súčasnosti vraj ohrozený nie je. Toľko rozprávka Hansa Christiana Andersena. Samozrejme, že je a ten rak sa pomaly, ale isto blíži k Žitnému ostrovu a môže z toho byť ešte veľký prúser. Pani prezidentka, haló, zobudíme sa, skúsime konať, veď vy ste taká známa osoba, mimoriadne obľúbená. Ja myslím, že by to pomohlo. Vláda schválila záverečnú správu z kontrolnej akcie Najvyššieho kontrolného úradu zameranej na elektronické mýto. Kontrolóri v rámci akcie zistili, že NDS z mýtnych výnosov získava len 45% a z Skytolu ide 48%. Ďalšie zistenie je, že za mýtny systém môže štát zaplatiť aj dvakrát. No a kde sú teraz investigatívni novinári? Akože tu nie je peklo predvolebné, veď toto je taká bomba, že by zbúrala aj prezidentský palác. Ale všetci sú samozrejme ticho, neviem, či z toho niečo majú, alebo pán majiteľ má nejaké páky, aby sa o tom moc nehovorilo. Neviem, ja sa len zamýšľam. Vláda schválila prvý akčný plán hospodárskej politiky do roku 2030. Jeho súčasťou by mali byť aj zmeny vo vzdelávaní. Minister hospodárstva Peter Žiga povedal, že diskutovali napríklad o väčšej podpore technických predmetov. Súčasťou maturity by podľa neho mohla byť aj matematika. Nie, mohla, mala by byť. V akčnom pláne by mal byť aj plán zmien v daniach. Zvýšime. Tak sa to robí v poslednej dobe. Primátor Levíc Jan Krtík oznámil, že nezruší predvolebný míting Kotlebovcov v miestnom dome kultúry aj napriek sťažnostiam obyvateľov. V stanovisku uviedol, že sa riadi platnou legislatívou a rozhodnutiami súdov. A teraz z iného. Minister hospodárstva Žiga povedal, že je pravdepodobné, že po novom roku dôjde k plynovej kríze, teda k prerušeniu dodávok plynu z Ruska cez Ukrajinu na Slovensko, podobne ako to bolo v januári 2009. Máme sa na čo tešiť. Polícia sa zaoberá poslancom Smeru Blahom pre fotografiu s červenou hviezdou, s kosákom a kladivom. Áno, naozaj, v tomto štáte je všetko vyriešené. Všetci podvodníci, tunelári, všetci, ktorí sú naviazaní na štátny rozpočet, sedia v base, až sú z toho čierni, teda pardon, to som nemal hovoriť, nie čierni, tak fialový. Všetko je vyriešené, už budeme riešiť naozaj len hovadiny. Trestné oznámenie pre podozrenie z prejavu sympatie k hnutiu smerujúcemu k potlačeniu základných práv a slobod na neho podal predseda HKS Juraj Petrovič. No a aj jedno súdne pojednávanie sa včera konalo, hlavné, s vydavateľom Zemavek Tiborom Eliot Rostasom. Skončilo sa, pojednávanie odročili na pondelok 16. decembra, keď súd o 12.30 vyhlási rozsudok. Rostas je obžalovaný zo šírenia extrémizmu. No a ak chcete viac vedieť, čo sa dialo včera v súdnej sieni, tak odporúčam vypočuť včerajšiu informačnú vojnu, kde bol hosťom práve Tibor Eliot Rostas. No a takto sa vyjadroval priamo na súde. Obžaloba je absolútne nezmyselná. Je to jednoznačná šikana. Každý máme právo na to, aby sme vyjadrovali svoje postoje a myšlienky. Ide o paranormálny jav v slovenskom práve, ktorý, kto podpíše, by mal byť hneď superarbitrovaný pre blbosť. No a jedným z tých, ktorí boli ako podpora na súde špecializovanom trestnom, tak bol aj Štefan Harabin. Lebo vyprodukovať také niečo, že by som ja stíhal niekoho za myšlienky a na pojednávaní prokurátor Honc išiel vnúcovať svoj názor Rostasovi.
to je dačo strašné. To je dačo strašné. Ja sa len pýtam, kto toto všetko bude platiť. Pokiaľ je pán Čižnár ešte príčetný, tak bude okamžite trestne stíhať prokurátora Honsa za túto politickú šikanu. Zoberte si, že prokurátor Honz nestíhal Šoltesa, ktorý nadával Slovákom do čvarky. A tu nás selektívne ide stíhať pana Rostata za to, že cituje Štúra. Veď ako zajtra vás budú stíhať. Vy si myslíte, že dnes Rostat, ale zajtra, keď vydáte komentár v teatri o určitej pravde a ona nie je súladná s Honcom a s diktatúrou dovoleného názoru z Bruseli a od Sereša, zajtra vás budú stíhať. Tak sa spamätajte vy aj ako novinári. A aby to bolo vyvážené, tak tu máme aj okienko denníka N, ako píše Roman Pataj v komentári. Štát bojuje o úctu a autoritu s Harabínom, fašistami a so Smerom. A v komentári píše o tom, že z prokurátora, ktorý si robí svoju prácu, tu antisystém vytvára lovnú zver. Ak je ale niekto obvinený z tzv. Demokratickej opozície, tak už dotyčný zmení retoriku a bude písať o policajnom štáte alebo o politicky motivovanom stíhaní. Ja sa len tak zamýšľam, nepýta si takýmito krokmi pán Hom stoličku generálneho prokurátora, ak voľby dopadnú dobre pre progresívcov? Podľa mňa áno. A procesy za názor budú po voľbách 2020 tak ako v prípade Rostasa, ale že úplne bežné. Prokurátor Holmes. Mám za to, že je potrebné uznať vinu obžalovaného pána Rostasa, nakoľko prokuratúra jeho skutok posúdila ako rozoštvávanie, znevažovanie občanov Slovenska, ktorí pochádzajú z rôznych etník, skupín, náboženstiev. Rozoštváva sa slovenský národ, respektíve iné menšiny, komunity na Slovensku. Sú to extrémistické prejavy, ktoré ak sa nezarazia v prvom počiatku... Liberálny fašista alebo niečo podobné? Ktoré sa nezarazia v prvom počiatku, tak budú gradovať a všetci vieme, máme historickú skúsenosť, ako to môže všetko dopadnúť. Tak veru, akýkoľvek iný názor musí byť zadupaný do prachu. Pán prokurátor je jasnovidec, vie, čo sa bude diať. Nie trestný poriadok, ale veštecká guľa bude rozhodovať. A ja si tiež tak trošku zaveštím a si teda pustíme, ako to môže vyzerať po voľbách 2020. Čarodejnice sú osoby, ktoré uzavírají s ďáblem žádný spolek a přijímají ďábla za svého pána. On im za to propůjčuje konarozčné, nadpřirozené věci. Na sněmi přilétají čarodejnice po věcím. Aby se mohli vznést do vzduchu, musí se pomazat zvláštní mastí z morku a sádla zavlažděných neliňátek, rozmíchaného s čerstvou krví panen, vycezenou spod srdce. Podobnosť s pánom Honzom samozrejme čisto náhodná. A poďme na iné veci, ktoré sa diali. Polícia obvinila dvoch Srbov z usmrtenia ďalšieho Srba na bratislavskom námestí SMP počas uplynulého víkendu. V súčasnosti vykonáva úkony na ich vydanie z Maďarska na Slovensko. Hrozí im trest 7 až 10 rokov. A teraz nebudeme v parlamente príjmať nejaké uznesenie. Pani Nicholsonová, nože zatlačte na Sulíka, nech niečo hodí do placu. Štvrtý program RTV s názvom Šport sa dostane na obrazovky počas leta. Ráta sa s dvoma scenármi, ak slovenskí futbalisti postupia na Euro 2020. RTV chce spustiť už v júni. Ak sa tento scenár nenaplní, štart športu bude pripravovaný k termínu olympiády v Tokiu. Poďme aj do zahraničia. Rakúsko chce na samite blokovať európsku podporu jadrovej energetike. Naopak, Česko spolu s Polskom a Maďarskom, kde je Slovensko? Tlačia na zmiernenie postoja Európskej únie v prospech jadra. Praha plánuje do záverov stretnutia dostať zmienku o tom, že jadrová energia patrí medzi čisté zdroje a má tak nárok na klimatické investície. Ukrajina pripraví zmeny minských mierových dohôd z roku 2015, ktoré majú zaistiť mier na východe Ukrajiny. Konkrétne opatrenia nie sú známe. Návrh bude hotový do marca, kedy je plánované ďalšie stretnutie normandskej štvorky. Barmská líderka Su Thi obhajovala na Medzinárodnom súde Barmu pri obžalobe z genocídy Rohingov, ktorá podáva klamný a neúplný obrázok o dianí v arkanskom štáte. Bezpečnostné zložky tu čelili vnútornému konfliktu, ktorý odštartovali útoky rohingských ozbrojencov, povedala. No a Turecko pokračuje v blokáde plánov Severoatlantickej aliancie. Erdogan si robí, čo chce, podľa seba. Vy nás nepodporíte v Sýrii, my vás v Pobaltí, odkazuje Ankara spojencom. Zo svojej požiadavky neustúpila ani po stretnutí lídrov na londýnskom samite, píše Euroaktiv. No a okienko nové nepravidelné, nové sankcie. Tentokrát americká snemovňa schválila sankcie voči ruským plynovodom Nord Stream 2 a Turk Stream, ktorá zrejme zvýši napätie vo vzťahoch s Nemeckom a Tureckom. Zákon trestá lode zapojené do kladenia potrubia, ale aj cudzincov, ktorí týmito plavidlám pomáhajú. No a Spojené štáty americké
opäť zas a znova, že vraj uvažujú o sankciách voči Turecku za systém S-400. Budem veštiť, nič nebude. No a jedna zaujímavosť, to by chcelo aj nejaký jingle oslavný. Klimatická aktivistka Greta Thunbergová sa stala osobnosťou roka podľa časopisu Time. Podarilo sa jej pretransformovať nejasné obavy o našu planetu na celosvetové hnutie, vyzývajúce na globálnu zmenu, zdôvodnil Time. Len sa tak pozrime do histórie, kto všetko bol osobnosťou roka v histórii podľa časopisu Time. Tak napríklad v roku 1938 to bol Adolf Hitler. V roku 1950 ozbrojené sily Spojených štátov. V roku 1957 bol osobnosťou roka Nikita Chruščov. Z roku 1983 som bol veľmi prekvapený, ale na titulke ako osobnosť roka bol uvedený Jurij Vladimirovič Andropov. No a v roku 2013 pápež František, v 15. Angela Merkel a v roku 2016 Donald Trump. No aj iné mená sa tam objavovali, Clinton a Bush mladší dvakrát, dokonca aj Stalin dvakrát a čuduj sa svete, v roku 2007 bol na obálke ako osobnosť roka Vladimír Putin. Predpoveď počasia. No, ako to vyzerá podľa mapky Slovenského hydrometeorologického ústavu? Pozrieme sa jedným očkom. Včera to bolo slnko zaliate celé Slovensko, dnes nie. Dokonca aj sneží na niektorých miestach. Slnko vykúka len v Liesku pri malej oblačnosti, tam je minus 2,5 stupňa, minus 3,5 a oblačno Žilina letisko. No a poďme na východ, 2 stupne a zamračené stropkou. Len desatinka pod nulou v Prešove, takmer zamračené, pol stupňa v Košiciach, ale nad nulou, takmer 2 stupne v Trebišove a 4 desatiny nad nulou Kamenica nad Cirochou, sneh, snežik ste videli alebo hlási Slovenský hydrometeorologický ústav v Stelgartu, minus 2,5, pod mrakom v Poprade minus 1 stupeň, hmla mrznúca na Chopku minus 6, minus a pol stupňa v Lučenci, sneženie hlásia z Osliača, tam je minus 2 stupne, no a snehové vločky aj v Dudinciach, ale tam sú 4 desatiny nad nulou, trošku južnejšie 1,5 stupňa v Urbanove a dážď, 1 stupeň hlásení teda 2 Prievidza, takisto pod mrakom 2 stupne Piešťany, len 2 desatinky nad nulou v Kuchyni a takisto v Bratislave. No a to počasie bude vyzerať dnes nasledovne. Oblačno až zamračené, na severe a východe ojedinila aj čiastočne zmenšená oblačnosť, najmä z počiatku. Postupne na viacerých miestach sneženie, v polohách do asi 400 metrov, neskôr aj dážď so snehom alebo dážď, ale s možnosťou tvorby poľadovice, tak veľmi opatrne. Na východe zrážky len ojedinele, najvyššia denná teplota minus 1 až 4 stupne, na Zemplíne a v Above okolo 6 stupňov. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo minus 3. Bude bezvetrie, alebo bude pofukovať len taký slabý na juhozápade územia juhovýchodný vietor do 20 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Tak, zopakujme si akčnú peťku, aby sme nezabudli, za čo môžete hlasovať do nedele do 12.00. Je to hitparáda naša taká tradičná, nie je zostavená z hudobných diel, ale z výrokov verejne činných osôb, po prípade našich politikov, a že sú to niekedy fakt vážne kedy. Preto sme sa rozhodli, že tieto výroky si budeme pripomínať. Niektoré zvuky môžu byť staré čo aj týždeň, niektoré rok a niektoré aj 50 rokov. Aj také sme tu už mali, aj viac rokov. Tento týždeň vám ponúkam 5 zvukov, za ktoré môžete hlasovať. Hlasovať môžete mailovou adresou, prostredníctvom mailovej adresy AP, teda akčná 5 ap@infovojna.sk, do predmetu číslo zvuku, do správy telefónne číslo a keď ste optimisti, tak meno, adresu a veľkosť trička, ktoré budeme jednému z vás posielať. Bude vyžrebovaný na základe hlasovania a v pondelok krátko po 9. sa dozvieme nielen, ako ste zostavili rebríček, ale aj meno jedného z vás. Tu je 5 zvukov, ktoré ponúkame. Pani Nicholsonová ešte v roku 2014 pred eurovoľbami bola ochotná teda rušiť úrady a všetkých úradníkov v Bruseli, lebo to stojí strašne veľké peniaze. Keď sa jej opýtali, že aké, tak nevedela povedať. Ale Richard Sulík samozrejme zachraňoval. Dnes je už súčasťou Európskeho parlamentu, ale k takejto retorike sa ešte nedostala. Je kvantum úradov s kvantom euroúradníkov, takže neviem vám teraz povedať nič konkrétnejšie k tomu. Tak by neviete, ako môžete vedieť, čo ich tam príbelo. Ale tak to vie každý, že ich tam príbelo. Čiže kto ich chceme zrušiť? Ja by som skúsil odpovedať. Ale ja sa pýtate, aby odpovedané. Keď sa z troch sídiel stane jedno, tak určitý počet úradníkov ušetríte. Zvuk číslo 2, za ktorý môžete hlasovať, autorom je Svetec už za života. Dobrý anjel, jednoducho Andrej prvý svätý, Andrej Kiska, ktorý v živote by neúčtoval niečo zlé. A my mu samozrejme veríme. V živote. V živote by som nezaúčtoval niečo do nákladov, pokiaľ by som nebol presvedčený, že to v nákladoch môže byť. Ešte pred dvomi rokmi sa obhajoval tým, že
to účtovníctvo mu robila externá firma. Dnes je to zrejme nejako inak. Igor Matovič, to je muž mnohých tvári, ale tentokrát vo zvuku číslo 3 sa nám prejavil ako veštec. Takže ja by som sa skôr bál na mieste kolegu Beblavého, lebo máme tu historickú skúsenosť, keď sieť mala pred voľbami v prieskumoch 15% a potom prešli ledva z 5,6%. Tak ja by som trošku mu odkázal, že pícha peklom dýcha. Romovia či cigáni? To je večný spor, ako nazývať naše najpočetnejšie etnikum, ale keď sa treba pýtať, treba sa spýtať priamo ľudí, ktorí z tohto etnika pochádzajú. A Erne Šarkézy z Cigánskych diablov pre televíziu Markíza nám to vysvetlil, čo je to teda cigán, ako nazýva toto etnikum, či cigáni, či Romovia. Je to jeho názor, nie môj? A aký je teda rozdiel medzi Rómom a cigánom? To je odborník na... Ja mám veľmi ľahké vysvetlenie. Cigáni sme od narodenia a potom vznikali rôzne také neziskovky, ktoré z toho žijú, tak si museli nájsť nejakú prácu a vymysleli si, že za toto budeme dostávať peniaze. No a zvuk číslo... No a zvuk číslo 5 patrí na, taký náš kamarát, taký spoločný, pán Demeš. Hej, mimovládky vraj majú vysokú dôveru o verejnosti, neviem u ktorej, ale zrejme v tej bratislavskej bubline, áno. No a také pojmy ako národ, vlast či rodina dokonca podľa neho vyvolávajú nenávisť a je potrebné, aby sa tieto slová vytlačili z verejného priestoru. Mimovládky na rozdiel od politických strán požívajú medzi ľuďmi ešte stále pohodlnú dôveru a toto si myslíme veľmi silný impuls preto, aby zodvihli hlavy aj oni a začali hovoriť o veciach, na ktorých krajine záleží a nedovolili, aby sa začalo parazitovať na strachoch a témach, ako je národ, vlast, rodina a podobne, pretože kategória strachu, tá je najviac využívaná v súčasnom politickom zápase a ten strach veľakrát sa dá navodiť aj úplne imaginárnymi témami. Čo už dôležitejšie by malo pre nás byť ako rodina, vlast alebo národ? Neviem, pán Demeš to má takto. Zvuk číslo 1 teda si zopakujeme, pani Nicholsonová, dvojku má Kiska, trojku Matovič, štvorku Ernest Šarkézy a peťku pán Demeš. Hlasovať môžete, opakujem, do nedele do 12.00 prostredníctvom mailovej adresy ap@infovojna.sk. A dá sa povedať, že hlasujeme posledný krát v tomto roku, budúci týždeň už Akčná peťka bude mať dovolenku, ale po novom roku sa určite zjaví opäť. Toľko Akčná peťka, ja si myslím, že by sme mohli pristúpiť k tej hlavnej veci, teda k dnešnému vysielaniu, pretože dnes budú hostia v štúdiu. Hlavný veliteľ síl slovenských brancov Peter Šurček. Pekné dobré ráno vám prajem. Pekné dobré ráno všetkým poslucháčom a dopredu sa ospravedlňujem, keď budem kašľať, lebo trošku som chorý. No a troška chorý aj podpredseda síl slovenských brancov, veliteľ prvého oddielu Michal Feling. Pekné dobré ráno. Dobré ráno všetkým. Páni, oslavujete 8 rokov existencie, to ubehlo ako voda, dá sa povedať. My sa dnes budeme baviť práve o tom, čo ste za tých 8 rokov dosiahli a nielen o tom, ale aj o tom, čo plánujete v budúcnosti. Naozaj, dneska tomu bude 8 rokov výročie, ako každý rok oslavíme opäť pochodom, kde teda sa zúčastnia aj množstvo pozvaných ľudí, ktorí nás nejakým spôsobom verejne podporovali. A naozaj je tomu 8 rokov, čo sme sa rozhodli na Slovensku tvoriť domobranu. Stojí za nami úspešný projekt, ktorý je tieto chvíli funkčný, ktorý má množstvo úspechov, množstvo zásahov, ktoré preverili jeho reakcieschopnosť a jeho opodstatnenosť. A na druhej strane množstvo útokov zo strany vlády, ktorá preverila zase odolnosť vedenia a pevné nervy ľudí, ktorí za toto iniciatívou stoja. Takže myslím si, že slovenskí branci za 8 rokov ukázali, že sú naozaj pevne na svojom mieste, v našej spoločnosti zakorenení, spoločnosťou podporovaní. A tejto chvíli ja sa osobne dovolím tvrdiť, že nezrušiteľný, čo aj nakoniec potvrdilo vyšetrovanie generálnej prokuratúry. Tak, o tom sa budeme baviť dnes. Teda 8. výročie slovenských brancov, aké, čo všetko, čím všetkým si prešli, ale hlavne, teda čo majú v pláne v budúcnosti. Ešte raz opakujem, hostiami v štúdiu sú hlavný veliteľ síl slovenských brancov Peter Šurček a podpredseda Michal Feling. O malú chvíľu po krátkej hudobnej prestávke sme späť. Vy samozrejme môžete reagovať na vysielanie prostredníctvom mailovej adresy rano@infovojna.sk. Áno, aj telefónna linka bude oživená v tej tretej záverečnej časti 0950661116. No a je čas, aby sme si pustili do štúdia juch aj zahraničných agentov, pretože náš hudobný redaktor Dodo vybral vianočné, ale zahraničné. A samozrejme, budú aj slovenské, ale tentokrát tie zahraničné. Pekné dobré ránko vám želám.
Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Pekné dobré ránko na začiatok, veľké ospravedlnenie pre tých, ktorí máte video. Už ho máte, len chyba je medzi mixážnym pultom, týmto laptopom a stoličkou, teda vo mne, pretože som zabudol zapnúť video stream, tak sa veľmi ospravedlňujem, ale obraz už máme, čo je, myslím si, že fajn. Všetko sme napravili a ja zopakujem teda, že dnes v štúdiu Juh sedia dvaja páni, konkrétne hlavný veliteľ síl slovenských brancov Peter Švrček, podpredseda síl slovenských brancov, veliteľ prvého oddielu Michal Felink. Ešte raz vás vítam, páni, pekné dobré ráno. Dobré ráno. V krátkosti, kto sú to tí slovenskí branci? No, mnohí ich určite poznáte, ale taký krátkosti, to, čo majú na stránke, tak si ich tak troška predstavíme, o sebe píšu, že kto sú. Slovenskí branci sú apolitická nezisková organizácia, ktorá si kladie za úlohu rozvíjať u mladých ľudí lásku k vlasti, prírode a nášmu kultúrnemu dedičstvu prostredníctvom rôznych dobrovoľných a dobročinných akcií, ako sú napríklad ekoakcie, pomoc ľuďom pri prírodných katastrofách, branné cvičenia pre deti a tak ďalej. Tiež sa snažíme naučiť a pripraviť mladých ľudí na to, ako riešiť rôzne krízové situácie, ako ochraniť seba, svoju rodinu či blízkych a svoju vlasť. Toto sa snažíme docieliť prostredníctvom branných výcvikov, ktoré pravidelne organizujeme, na ktorých sa učíme v skratke prežitie v prírode, prvá pomoc, zdravoveda, vojenská taktika, konvenčný partizánsky štýl boja, narábanie so zbraňami, boj zblízka, topografia, protichemická obrana, radiačná, chemická, biologická a tak ďalej a mnoho, mnoho iného. Bude to už 8 rokov, 4. januára, ak som si dobre zapamätal, pán Švrček, kedy vznikli branci, ale nasadneme do stroja času a vrátime sa 8,5 roka dozadu a príde otázka. Ja viem, že vy ste tu už boli niekoľkokrát, či už vy, alebo pán Felling, alebo aj Martin Lipocký, ale zopakujme si to predsa len pre nových poslucháčov, alebo pre tých, ktorí vás ešte nepoznajú, alebo len o vás počuli a bližšie informácie nemajú. Čo bolo takou základnou myšlienkou vzniku slovenských brancov? No, základnou myšlienkou bolo vybudovanie domobrany, nakoľko bola zrušená povinná vojenská služba. V tej dobe to ešte nebolo úplne tak dávno. A táto vec nám tu jaksi v spoločnosti chýbala. Čiže rozhodli sme sa vytvoriť obranný mechanizmus. Obranný mechanizmus našej spoločnosti, našej vlasti, ktorý bude zložený z každej jednej sociálnej vrstvy, z každej jednej vekovej skupiny a tak ďalej. Proste zložený z bežných civilných obyvateľov, ktorí majú chuť vedieť, ako brániť svoju vlasť. To znamená, rozhodli sme sa prehlbovať obranný schopnosť našej spoločnosti. A v tomto hlavnom ciele pokračujeme ďalej. Samozrejme, že tam sú aj nejaké bočné ciele. Bol tam rozvoj vlastenectva, zapojenie, tedy sme bola mládežnícka organizácia, teraz ten vekový priemer nám trošku vystúpal vyššie, čo je prirodzený vývoj tej organizácie, členovia nám starnú, ale oslovuje to zase aj inú vekovú kategóriu. Čiže bola to aj mládežnícka organizácia, ktorej cieľom bolo naozaj u tých mladých ľudí rozvíjať vlastenectvo a zapojiť ich do diania spoločnosti, čo tam úplne nejakým spôsobom chýbalo. Tam naša mládež nebola nikam vedená, nebola nikam smerovaná a my sme sa to rozhodli nejakým spôsobom pokryť takouto aktivitou, čiže vytvorením domobrany. Vytvorením domobrany. Ja som si tam čítal, že keď som hovoril v úvode, že teda branné výcviky a tak ďalej, ja nemám dojem, že by tie decká na školách mali aspoň takú základnú prípravu, ktorá sa týka aj napríklad protichemickej obrany, alebo ako sa správať v krízových situáciách. My ako decká, ja viem, bolo to pred 89., ale tie základy sme dostali v škole. Mali sme aj branné výcviky, mali sme dokonca aj nejakú fyzičku a fyzickú prípravu na telesných výchovách. Dnes sa hodí lopta medzi decká, hrajte futbal a dovidenia, ale nejaká kultúra aj pohybu, k tomu sme boli vedení. Bolo aj toto príčinou, alebo nejakou zámienkou, že áno, decká toto nemajú, treba ich na to pripravovať. Určite to bolo tiež príčinou. Celková príčina vzniku slovenských brancov je neschopnosť našej vlády, či už úmyselná, alebo akákoľvek, ja si osobne myslím, že úmyselná, vlastne likvidovať obrany schopnosť nášho štátu. Ako jeden zo základných pilierov našej štátnosti je naša obrany schopnosť a trvalo ho zlikvidovať. No tak pozrieme sa, akým spôsobom je vedená, akým spôsobom sú vedené ozbrojené sily Slovenskej republiky, ktoré teda už dávno neslúžia záujmom Slovákov, ale sú vlastne to akési iba expedičné zbory vojsk NATO v rámci zahraničných misií. To je vyslovene likvidácia našej obrany schopnosti a preto
bol ten priestor na to, aby sa vytvorila občianska domobrana. Vytvorili sme ju a pokračujeme v týchto základných cieľoch, ktoré sme si stanovili. A ja si myslím, že vzhľadom k tým výsledkom, ktoré máme za 8 rokov, vzhľadom k tomu zázemiu, ktoré máme prakticky nejaké, alebo sme mali prakticky nejaké tieto chvíli, už je to chvála Bohu lepšie, tak sa nám to aj podarilo. Čo je ale zaujímavé, tá myšlienka vo vašej hlave skrsla, keď ste boli v podstate ešte adolescent, pán Štoček. Proste tak. Ako hovorím, že naozaj my sme išli z vlastnej autopsie. To znamená, že ja ako 16-ročný som naozaj cítil, že tá naša mládež, ktorej som ešte stále, dúfam, že teda ešte ja. Stále súčasťou, tak nebola nejakým spôsobom nikam formovaná, nikam vedená. A naozaj dosadzovanie takéhoto prozápadného štýlu života mi tu vyslovene vadilo. To znamená, že my sme sa rozhodli niečo takéto vytvoriť a jednak dopomôcť aj k tomu vyššiemu cieľu, ktorý som tu už dva razy dneska spomenul. To znamená, že áno, 16 rokov sme sa rozhodli, tuto Michal bol tuším rok starší, a rozhodli sme sa vytvoriť domobranu, na ktorý účel sme teda išli potom aj na výcvik do Ruska, čo je tie známe, aby sme získali nejaké vedomosti. Vrátili sme sa na Slovensko a od tej doby 8 rokov budujeme domobranné oddiely po Slovensku. V tejto chvíli je ich, myslím, 16. Takže podarilo sa nám pokryť územie Slovenskej republiky. Sú pravidelné výcviky, je vytvorená veliteľská štruktúra, je vytvorené nejaké logistické zázemie. Všetko prebieha, ako prebiehať má. Pána Michala Fellinga sa opýtam, vy ste boli tiež v tom Rusku? Samozrejme, boli sme tam spolu, absolvovali sme si tam také časti pekielko, ale akože bola to veľká skúsenosť. Na druhú stranu, niektoré veci sme v podstate sa tam naučili, niektoré veci sme spravili po svojom, vytvorili sme nejaký určitý koncept výcviku a prípravy a rôznych takýchto aktivít. A začali sme to uplatňovať postupne aj u nás. Samozrejme, nevychádzame len z toho, čo bolo v Rusku, ale samozrejme, nabali sme na to viacej veci. Urobili sme z toho taký multifunkčný systém. No, multifunkčný systém, ale môžu vás teraz označovať za ruských agentov. Aha, cvičili ich v Rusku! Toto je bežný narratív, ktorý sa používa pri slovenských brancoch. Ano. Určite je, tak my sme si vypočuli, prečo sme išli v roku 2012 do Ruska, keď na Ukrajine v roku 2014 vznikla vojna. No, kto to má vedieť v roku 2012, že áno? Čiže to je... Gulu nemáme. To sú úplne akože... primitívne obvinenia tej chvíli voči Rusku bola, alebo Rusko vystupovalo ako priateľská naša krajina, čo sa týka zahraničnej politiky Slovenskej republiky, žiadny problém nebol, tie problémy sa prebujú až teraz, no a my sa rozhodne ani teraz za túto vec nehambíme, Rusov za svojich nepriateľov nepovažujeme, ako za našich nepriateľov nepovažujeme žiadny národ, nepriateľov sme mali v 20. storočí dosť, máme 21. storočie, prestaňme s týmto šialenstvom a poďme hájiť záujmy Slovenska, nie tu hájiť záujmy cudzích pánov o tom, kto je náš nepriateľ, kto nie, a vytvára novú studenú vojnu. Toto absolútne nechceme, voči tomuto sa vyhraňujeme a Rusov za nepriateľ nepovažujeme. Ja osobne som veľmi rád, že som v Rusku bol a pokojne by som išiel aj do Ameriky. Han, tak pre zaujímavosť, lebo máme aj nových poslucháčov, ako prebiehal ten výcvik v Rusku, by ma zaujímalo. Ja to viem, lebo sme sa už o tom bavili asi pred 2 rokmi, to už je teda dosť dávno, ale pre nových poslucháčov, ako teda prebieha taká príprava, kde sa vydali dvaja 16-roční chlapci, o ktorých ani mama nevedela, kde sú, keď si dobre spomínam. Vydať sa do Ruska len tak, priznám sa, ako klobúk dole, toto ja by som nedal. No pozrite sa, ale to bolo. Nikto vám nepovedal, že idem na nejaký ťažký výcvik a keď nás niekde lapajú, tak vám pekne spievajú, že áno. No tak nás lapali, tak nám pekne spievali, no a o čo išlo, tak povedali nám jednoducho, že chlapci, tak chcete robiť domobranu, však poďte do Ruska, budete chodiť na výlety a budete na diskotéky, uvidíte Moskvu. Áno, no budete po hoteloch chodiť, no tak to zadarmo. No jasné, že ideme, nie? Však to bolo ako v lotérii, keby sme vyhrali. Tak sme samozrejme išli. No, realita bola trošičku iná. Takže namiesto chodenia po diskotékach a spoznávania Moskvy sme spoznali akurát tak vojenský tábor a jeho blízke okolie v takej bažinatej oblasti, kde nám teda prvé, čo spravili, zobrali osobné doklady, aby sme nemohli utiecť. Zobrali nám všetky osobné veci a trošičku z nás začali robiť, jak sa hovorí, vojakov s civilistov. To znamená, že začala vojenská drezúra, ako sa patrí. Čo všetko z toho, čo ste vlastne získali tie skúsenosti v tom Rusku, čo všetko ste prebrali a vlastne vsunuli do výcviku slovenských brancov? Tak dôležité je, že sme si uvedomili celkovú štruktúru
vojenského výcviku z každého hľadiska, či už sa jedná o nejakú individuálnu prípravu alebo nejaké taktické skupinové vedomosti a podobne. Čiže tam nám to otvorilo taký náhľad do celkovej štruktúry, ako taký výcvik by sa mal viesť. Rovnako tak z nejakých tých individuálnych vecí, manipulácie so zbraňou a podobne, to sme prebrali, uplatnili, prípadne nabalili taktickú prípravu a podobné veci. Máme svoje štruktúry, máme svoje počty, čiže to máme iné. Hej. Ale ten prvotný náhľad, ako ten prvotný náhľad nám to veľmi dobre poslúžilo. Rovnako tak aj aspekty, ktoré patria k výcviku, čo sa týka nejakého zocelovania psychologické odolnosti. Hej. Rovnako tak fyzická odolnosť. Čiže ten výcvik bol zameraný z každej tej škály základnej prípravy. My sme tam mali nedostatok spánku, potrebovali sme sa v podstate zdokonalovať v tej psychike, hej, keďže tam bol neustály nátlak, zhon, rovnako tak aj v tej fyzickej príprave, tam na dennom poriadku, tam človek nestal, tam sa ani nechodilo, tam sa proste behalo. Človek išiel na toaletu, musel behať, človek išiel na obed, behal, hej. Čiže toto celé obnášal ten výcvik. No a bola to taká tá prvotná skúsenosť. My sme akože s aktivitami síl slovenských brancov začínali o niečo skôr, ale toto nám tak dopomohlo nejak uceliť celý ten systém u nás na Slovensku. Treba naozaj povedať, že ten výcvik bol hlavne zameraný na budovanie akejsi psychickej odolnosti jednotlivých členov. Bola to tá klasická vojenská gumarina z dielne teda ruských inštruktorov, čiže bola kvalitná, to musím povedať. Určite neľutujem, že som tam bol, i keď bolo to naozaj náročné, hlavne teda keď sme boli v tom veku, akom sme boli, tak sa to veľmi náročne akože zvládalo, ale bol to zaujímavý štart. A naozaj bolo to niečo, z čoho sme mohli potom vychádzať pri našej práci, nakoľko nám našej generácii už chýba povinná vojenská služba a nemohli sme sa jej zúčastniť, takže takýmto spôsobom sme si vynahradili skúsenosti. A naozaj, ako povedal Michal, po tejto stránke sme sa inšpirovali práve tou vojenskou drezúrou. Tú taktiku a tak ďalej, to sme už prispôsobovali našim podmienkám a podmienkám tu našej domobrany. Predsa budovanie domobrany na Slovensku je niečo iné ako budovanie domobrany v Rusku. Tie návyky civilného obyvateľstva sú diametrálne odlišné. A treba to stavať na iných princípoch. Naozaj my sme boli v kozáckej asociácii STIAK, kde teda sú aj inštruktúry zo Specnaz bývali. A tam bola tá mentalita miestnych ľudí, miestnych členov úplne rozdielna. Čiže my to musíme prispôsobovať našim podmienkam. Takže trošku sme to poňali z iného súdku a začali sme tú domobranu naozaj budovať skôr na viacej profesionálnej stránke, čo týka vedomostí, školení, inštruktáže. A takú tú vojenskú drezúru sme si ale tiež ponechali. A ponechali sme si iba v rámci dobrovoľného výcviku, ktorý sa nazýva letným šebraneckým výcvikom raz do roka, ktorý trvá viacej dní, na ktorom sa dobrovoľne zúčastňujú členovia, ale musím povedať, že takmer všetci sa zúčastňujú, takže nerobí to nejaký problém tá dobrovoľnosť, ale teda gro tej domobrany tvoria inštruktáže, profesionálne výcviky, kde teda to je trošičku zase niekde inde posunuté. 4. januára teda oslavujete 8. výročie vzniku brancov, ale s čím si sa potýkali v začiatkoch, pretože každý začiatok býva ťažký. Aký bol záujem a kto vám všetko hádzal polená pod nohy v tej dobe? No treba naozaj povedať, že my sme začínali úplne že od nuly. Keď sme prišli na Slovensko, nemali sme financie, nemali sme absolútne žiadne vybavenie, mali sme iba chuť pracovať pre slovenský národ. Akože ste nemali ruble? Nemali. Ruble sme naozaj nemali, nikdy sme neboli podporovaní naozaj nikým. Pokiaľ boli tie fámy, že nás podporovali Rusi finančne, čo Denník N spúšťa takúto nenávistnú kampaň voči nám, nakoľko trebalo zlikvidovať slovenskú domobranu, čo im nevyšlo, tak ja tu môžem z tohto miesta, ako aj z iných miest, kde som to už povedal, na rovinu oznámiť, pokiaľ mi takéto niečo dokáže, tak rozpustíme slovenských brancov do minúty, lebo sme toho názoru, že ak má na Slovensku fungovať domobrana, tak to musí byť slovenská domobrana, ktorá bude financovaná zo slovenských zdrojov, výlučne zo slovenských zdrojov a nie z nejakých pochybných zdrojov akéhokoľvek iného štátu. Proste slovenská domobrana má hájiť záujmy slovenského národa a občanov Slovenskej republiky a nie záujmy nejakých sponzorov z akejkoľvek strany, z juhu, zo severu, nie jedno odkiaľ, severovýchodu. Nepodstatné. Podstatné je financovaná od nás, zo slovenských zdrojov a to bol ten začiatok, že naozaj sme začínali, ako sa hovorí s holými rukami a naozaj jediné, čo sme mali, bolo chuť pracovať. My sme tej dobe nemali absolútne nič a o to viacej nás prekvapilo, ako na to spoločnosť zareagovala, že naozaj behom pol roka sa pridávali davy ľudí do domobrany
a spoločne nám pomáhali tú domobranu začať budovať. Ja, otázka možno aj na Michala. Aká štruktúra ľudí sa hlásila v tých prvopočiatkoch, lebo dnes už predpokladám, že je to úplne iné. Kto všetko sa hlásil do domobrany? Tak ono v tých začiatkoch, samozrejme boli sme mladší, čiže boli to hlavne mladší ľudia, ktorých sme oslovovali, oslovoval náš výzor a pôsobenie. Čiže boli to prevažne študenti, sem tam sa objavil nejaký vyšší ročník. Boli u nás aj rôzni profesionálni vojaci, ale samozrejme v takom menšom meritku oproti tomu pomeru študentov a podobne. A ono postupne, takisto jak nám pribúdal ten vek a rovnako tak, ako sa zvyšovala profesionalita a celkový vývoj organizácie, tak to začínalo oslovať širšiu a širšiu škálu ľudí. Hej. Dnes u nás nájdete ľudí pomaly z úplne každej vrstvy, každého takého v podstate veku a rovnako tak aj nejakého toho pracovného zamerania alebo politického zamerania a podobne. My sme apolitická organizácia, čiže to, čím spájame ľudí u nás, je práve tá pomoc občanom a pripravenie sa na pomoc občanom a pomoc našej vlasti. Čiže teraz je tá škála naozaj široká. No my sme sa bavili vonku. Pobavila ma informácia, dokonca aj člen Progresívneho Slovenska je v slovenských brancoch. A už není člen Progresívneho Slovenska. Každopádne áno. Členom slovenských brancov, alebo prihlásil sa na výcvik aj volič a člen Progresívneho Slovenska. A tento človek sa k nám pridal v podstate z akejsi recesie a chcel zistiť, o čom to je, lebo o nás tam ako chýrujú sa veľmi škaredé veci a vtipné veci dokonca. No po pár dňoch pochopil, že to úplne až taký vtip není. Naozaj dostal veľmi, jak sa hovorí, zabrať, nakoľko sa prihlásil práve na výcvik letný šebranecký. To znamená ten zameraný práve na tú psychickú odolnosť a na tú vojenskú drezúru. Dali sme mu jasne návo, že tu sranda skončila, on to patrične pochopil. No a zadosť učinení mi bolo, že posledný deň kričal na otázku, čo chce brániť, tak jeho odpoveď bola vlast, národ a rodinu. Takže ja si myslím, že jeho hodnotový rebríček sa správne otočil správnym smerom a v tomto pokračuje. Ja som veľmi rád. Takže vítame kohokoľvek v našich radoch, kto chce pomôcť brániť vlast, národ a rodinu. No, poďme aj k tomu, ako prebieha taký výcvik, lebo pravdepodobne počúvajú ľudia, ktorí by mali chuť alebo rozmýšľajú nad tým, že by absolvovali tento výcvik. Tak k tomu sa ešte samozrejme dostaneme. A teraz som zabudol, čo som chcel povedať, pochopiteľne. Lebo som sa zamotal a to sa občas stáva. Poďme rovno k tomu výcviku, lebo je kopec ľudí, ktorí by chceli toto absolvovať, lebo majú pocit, že by mali vedieť určité zručnosti, keď by mali brániť svoju rodinu. Najmä je to o tom, ako ten výcvik prebieha, ako sa môžu ľudia zapojiť. Viem, že máte aj zálohy, čiže niekto, kto prejde tým výcvikom, potom môže ísť do záloh, alebo sa môže zapájať vtedy, keď chce. Takže čo je gro toho základného výcviku, keď ja sa teraz postavím a idem a vyhlásim, idem k slovenským brancom, čo všetko mám urobiť? V podstate prihlásenie k nám je jednoduché, treba splniť základne také požiadavky, ako je vlastne občianstvo Slovenskej republiky, bezvolnosť, svojprávnosť a aj vďaka tej charakteristike, že máme ako organizácia takú tú výchovnú funkciu, tak samozrejme ten vek je nastavený na 15 rokov. Stačí nás kontaktovať na našu oficiálnu e-mailovú stránku slovenskybranci.nabor@gmail.com alebo na našej facebookovej stránke napísať správu, že máte záujem o vstup, treba uviesť miesto zdržiavania sa, aby sme vás vedeli zaradiť, do ktorého z našich oddielov budete patriť. No a potom budete vyrozumení ohľadom toho, kedy bude prijímacie konanie, ktoré treba absolvovať. Skladá sa z takých troch kurzov, troch častí, kde sú vám podané informácie o organizácii, základné vedomosti, kde už v podstate postupne začínate s teoretickým výcvikom, potom je tam previerka a nastupujete na výcvik. Celkový výcvik je rozdelený na také tri časti. Prvé je výcvik základných bojových zručností, čo sa jedná. Manipulácia so zbraňou, protichemická ochrana, základy zdravovedy, topografia, skrátka také tie štandardné pechotné záležitosti, ktoré by mal domobranec vedieť. Máme tam potom postupne taktickú prípravu,
kde už po jednotlivci z tých individuálnych vedomostí prechádzajú do takej komplexnejšej prípravy, kde sa učia komunikovať s tímom, plniť rôzne tímové úlohy, ktoré dostávajú ako družstvo. No a následne potom je odborný výcvik. Hej. Tam už je to také absolútne komplexnejšie, kde sa cvičia rôzne úkony ofenzívnej prípravy, defenzívnej prípravy, presunov, prieskumu. Čiže tam tá škála je trošku širšia, hej, ale už to je z takého skupinovejšieho hľadiska. No a potom tu máme rôzne veci ohľadom špecializovaného výcviku. Sú rôzne kurzy, ktoré môžu títo ľudia absolvovať, ako napríklad zdravotnícky výcvik. Máme rôzne príležitosti, dokonca aj zo skoku z padáku. Potom sú rôzne cvičenia protipovodňových aktivít, prežitie. Ozaj tých špecializácií je viacej. Ženina príprava, v podstate prevencia proti nástražným výbušným systémom. Celý výcvik je situovaný tak, aby naši ľudia vedeli samozrejme pomáhať aj v tom najhoršom a zmierňovať dopad, ako napríklad pri nejakom občianskom nepokoji alebo nejakom, nedaj Bože, vojnovom konflikte. Ale rovnako tak vo výcviku sú zahrnuté aj prvky, aby tí ľudia boli schopní reagovať aj v prípade základnej zdravotnej pomoci, nejakej evakuácii obyvateľov, ostraňovanie rôznych živelných následkov, hej, rôznych živelných pohrôm. A takisto, keďže tam je radiačná chemická ochrana, tak aj v prípade rôznych priemyselných havárií a takýchto záležitostí. Lebo my sme domobrana, hej, my nie sme špeciálne jednotky a my sa musíme zamerať na taký ten základný princíp toho fungovania, aby sme boli schopní pomáhať v akejkoľvek takejto situácii. Samozrejme, negarantujeme to, že situáciu vieme 100% odstrániť, hej? Ale samozrejme, naša prítomnosť a prítomnosť vycvičených a pripravených ľudí na danom mieste v prípade nejakej situácie zmierňuje jej následky a už len to je tá pomoc, ktorú vieme poskytnúť. Mm-hmm. Pokiaľ som dobre vyrozumel z tých našich predchádzajúcich rozhovorov, ten základný výcvik trvá zhruba rok. Ďalšia vec je, že branec sa zúčastňuje týchto výcvikov počas svojho voľného času, teda počas víkendov, ale máte aj v lete, teda zraz, kde v podstate týždeň sa schádzate a cvičíte, čo samozrejme narobilo problémy aj minulý rok, keď si pamätám, tak vám to zrušili. A práve tu bude smerovať tá otázka, ako sa k vám stavia tá obyčajná verejnosť, ako polícia, ako politici. Predpokladám, že tí druhí dvaja menovaní vám vždy hádzali polená pod nohy. No treba naozaj povedať, že taký úžasný projekt, aký tu vznikol, ako je občianska národná domobrana, sa nestretol s pomocou takmer zo žiadnej strany. To znamená, že sú tu rôzni politici, ktorí deklarujú, akí sú vlastenecky orientovaní, konzervatívne a pre našu spoločnosť pracujúci. No a vznikne tu domobrana z dielne Slovákov, slovenských občanov a treba ho zašlapať do zeme. Toto boli reakcie našich politikov, ktorí sa snažili zašlapať do zeme, lebo okrem toho, že sme vytvorili domobranu, sme sa nebali upozorniť na problémy, ktoré na našej spoločnosti sú, a to je neschopnosť súčasných ozbrojených síl Slovenskej republiky a nepripravenosť terajšia na riešenie akýchkoľvek krízových situácií. A to je obrovský problém. Na toto sme upozornili, ponúkli sme riešenie a začali sme preto pracovať. Vytvorili sme tú domobranu. Čiže zo strany štátu likvidácia, zo strany treťosektorových organizácií nebudem ani spomínať zbytočné, že to je úplne samozrejme jasné, nakoľko máme na nášukách slovenskú vlajku, už sme boli nepriatelia asi všetkého, čo oni majú, akékoľvek hodnoty majú, to nebudem teraz rozvádzať. Takže tam to bolo jasné. No a zo strany, no a paradoxne, čo je najzaujímavejšie, tak strana, ktorá sa najviac snažila o našu likvidáciu, tak bola Slovenská národná strana. Tak tam sme boli veľmi silno zarazení, lebo vám to absolútne nesedelo. No tak už teraz nám to sedí samozrejme, lebo vieme, aké tam pozadie, že áno, že tá Slovenská národná strana je všetko, nie je Slovenská národná, oni asi sú už iba strana. No a teda snažili sa najviac o likvidáciu slovenskej domobrany. Bol tam ten podneť na generálnu prokuratúru o prešetrenie. Boli sme vyhlásení za bezpečnostné riziko. Snažili sa nás likvidovať nejakými sankciami, čo sa týka rušenia našich uniforiem, zákazu ich nosenia a tak ďalej. Dokonca, a to mi zavádza až neprofesionalitou a neinformovanosťou dotyčných osôb, ktoré sa snažili nám zakázať nosiť symboly, alebo teda insignie ozbrojených síl Slovenskej republiky, ktoré sme ale nikdy nenosili.
Signície, pán... Signície podľa, áno, podľa hovorcu ozbrojených síl Slovenskej republiky to sú signície. Áno. A podľa nás sú to insignie, takže insignie sme nikdy nenosili ozbrojených síl, takže neviem, na čo bolo takéto halo spustené. No ale ak si ja dobre pamätám, tak pán Hrnko vás oslovil a dokonca vy, pán Šoček, ste boli na návšteve parlamentu. Čo bolo predmetom jednania s pánom Hrnkom? To je ten paradox, že pán Hrnko raz vyzval na tlačovke, nakoľko je programom strany Slovenskej národnej strany vytváranie a podpora branných organizácií na Slovensku. Tak tieto chvíli najväčšou a jedinou brannou organizáciou takéhoto kalibru sú slovenskí branci. A my nemáme problém spolupracovať. My máme papiere v poriadku, povolenia máme, všetko v rámci zákonov slovenskej legislatívy. A tak teda prečo by sme nemohli spolupracovať so štátom, veď to je cieľom. Ja si myslím, ja vás zastavím, ja si myslím, že keď vznikne takáto občianska aktivita, tak logicky by som si podchytil tých ľudí, hej? Ja podchytím si ich politicky, teda aspoň im pomôžem, ale aspoň im mám na dozore, ale aspoň viem, čo robia. Aspoň ja by som tak uvažoval, neviem ako ostatní, ale toto mi príde ako úplne normálne. No a práve tam to začalo, že naozaj my sme tiež takýmto spôsobom uvažovali, že tak začneme budovať tú domobranu poriadne, tak sme boli ochotní komunikovať. Bohužiaľ, jediný, kto bol ochotný komunikovať, bol pán Hrnko, a to asi tiež do doby, pokiaľ niekto zhora, áno, mu nepovedal, že toto prosím ťa nerob. Milovník Knesetu. Tak. Predpokladám. A teda komunikácia začala, komunikácia bezdôvodne skončila. No a potom o týždeň na to začal lynč slovenských brancov, vyslovene lynč. Pokiaľ sa niekto v médiách na TA3 vyjadruje, bolo to vysielané aj v iných našich televíziách, otvorene, a bolo to pán Danko, že toho nagelovaného chlapca, či myslel mňa, zničí, tak preboha, aké sú toto aký je toto prístup našich zákonodárcov? To takýmto spôsobom funguje demokratická spoločnosť, že politici sa budú vyhrožovať akože aktívnym ľuďom, že ich zničia priamo v živom prenose a beztrestne. No tak toto ma zarazilo. Samozrejme, nenechali sme sa vykolájiť z rovnováhy. Podali teda podne na generálnu prokuratúru. My sme, ja to často hovorím, čistí ako lalie, v tomto zmysle nech si preverujú. My nemáme čo skrývať, nemáme žiadne financovanie z pochybných organizácií na rozdiel od niekoho, nie sme financovaní ani veľkou nejakými oligarchmi, nie sme financovaní nikým, sme financovaní vyslovene z dobrovoľných príspevkov občanov Slovenskej republiky a z nášho členského a z našich vlastných súkromných zdrojov. Všetko máme pekne vydokladované. Samozrejme, museli sme predložiť výpisy účtov pri takejto kontrole. Všetko sme prešli. Slovenskí branci ďalej fungujú. Žiadny problém nenastal. Takže toľko k tomu. Andrej Danko asi zabudol, že existujete teda v poslednom čase, ale nezabúdajú iní. Ale o tom potom, ako sa hovorí. Mnohokrát, či už pri vašich výcvikoch, aj pri tom letnom zraze, ste boli teda kontrolovaný políciou. Aký bol prístup vlastne ozbrojených zložky? Lebo to sú tiež ozbrojené zložky. No, represívne zložky. No. Ako k vám pristupujú policajti? Ja by som tak narýchlo vyhodnotil naozaj celý zásah profesionálny. Ja si nemyslím, že páni policajti niečo naozaj proti nám majú. Sú vykonávateľia nejakých rozkazov. To, kto vydáva tie rozkazy, tak s tým pánom by som sa o tom rád porozprával, a tam je treba hľadať tie problémy. Inak prístup pánov policajtov na mieste výcviku bol veľmi dobrý, profesionálny. Treba naozaj povedať, že po zistení nezávadnosti tohto nášho cvičenia, po zistení, že naozaj tam nie sú žiadne nelegálne zbranie, povolenia sú vybavené, majiteľ pozemku súhlasil s cvičením, všetko je pekne patrične tak, ako má byť. Áno, ak tam bola munícia, bola v trezore, bola tak uložená, ako to káže legislatíva Slovenskej republiky, všetko bolo v poriadku. Tak po zistení týchto okolností nám ešte pekne poprali zvyšok výcviku, nech cvičíme ďalej, že sa nám naša činnosť páči, a páni policajti odišli. Asi takto vyzerala kontrola. A ja si osobne myslím, že práve aj toto je akože takým odznačikom pre nás, že naozaj všetko robíme v poriadku. Ak tu je organizácia, občianske združenie, ktoré sme, ktoré je 8 rokov neustále pod hľadáčikom, je neustále kontrolované, preverované, sú tam robené proste policajné razie, čokoľvek, prešetrovala to generálna prokuratúra, a 8 rokov fungujú dokonca bez
priestupku, my nemáme ani pokutu na našej, akože ani pokutu sme nedostali, tak sme asi naozaj čistí. A ja si myslím, že by sa mal postupne meniť aj prístup zo strany štátu, že naozaj pokiaľ niekoho podrobí takouto kontrolou a vyjde z toho čisto, tak sa k nemu treba aj správať. Nie neustále pokračovať ďalej v týchto represívnych akciách voči nám. Ale to je samozrejme úmyselné, lebo tu není cieľom budovať obrany schopnosť nášho národa. Cieľom je likvidácia našej štátnosti. A pilier, jeden zo základných, je aj obrana. Okrem iných zdravotníctvo, školstvo a tak ďalej, ktoré sú tiež v rozklade. To znamená, že áno, pokiaľ tu niekto chce americké základne, tak musí ukázať, že nie sme schopní brániť našu vlast sami. Tým pádom potrebuje takéto veci automaticky zatrhnúť obyvateľstvo Slovenskej republiky. Však pokiaľ by sme boli obrany schopní, tak tu není absolútne žiadny dôvod na nejaké prítomnosť amerických vojakov. No a odkiaľ je to fúka? Aké sú snahy? Toto sú snahy, toto je cieľom a preto sú ozbrojené sily v rozklade. Nie preto, že by sa nedali budovať, nie preto, že máme malý rozpočet, nie preto, že tam nie sú odborníci, sú tam odborníci a sú tam ľudia, ktorí chcú preto naozaj pracovať, svedomito pracovať, ale nepracujú, alebo nemôžu, je to nemožné, lebo vedenie očividne nemá záujem. A pokiaľ vedenie robí také kroky reforiem v ozbrojených silách, že kúpi stíjačky, veď to je oprava domu, kúpime si starú barabiznú dom, má podmité základy, sú tam hnilé steny, ale ja dám postaviť nový balkón. Tak to asi vyzerá. Tak vyzerá tejto chvíli investovanie do ozbrojených sil Slovenskej republiky. Postavíme nový balkón, že na to potom padne všetkým na hlavu, tak áno. Lenže to je cieľom. Cieľom je zlikvidovanie obrany schopnosti nášho štátu. Ja poviem len jedno meno. Budaj, dve, Budaj a Smatana. A alebo ešte Benčík, aj týmto ľuďom ležíte do žalúdka. Pozdravujem. Áno. Mám potom ešte niečo k tomu. Treba si uvedomiť základný fakt, že Dombrana, slovenskí branci, nie je len môj a Petrov produkt a nie to je len o nás dvoch, ale je to v podstate potreba, občianská potreba vyplývajúca z národa, z občanov, ktorí v podstate skladajú náš národ, hej? Čiže to nie je len u nás dvoch, ale je to o určitej skupine ľudí, ktorá naozaj chytila situáciu do vlastných rúk. A to nie je len, že nejaké akcie proti nám dvom, ale to je akcia proti vlastnému obyvateľstvu, čo sa tu deje, hej? Čo sa týka nejakých tých lustrovačiek, obmedzovania a podobne. Tam toto je len pár vecí, ktoré sme spomenuli, ale my sme sa stretli aj s rôznymi spravodajskými hrami vojenského obranného spravodajstva o nasadzovaní ľudí a špiclov. A toto je po takejto dlhej dobe našej existencie, bez toho, aby sme jednoducho my sa nejako previnili, je to absolútne bezpredmetná vec. Takisto ako aj napríklad tá kontrola, veď tam bol vyslaný celý konvoj. Na čo? Tam stačilo, aby došla nejaká pani na kontrolu zbraní s doprovodom nejakých dvoch, troch policajtov a nemusel sa tam skrývať nejaký voskar prezlečený za vojenského policajta, nemusela tam byť vojenská polícia vôbec a rovnako tam nemuseli byť nasadení ani PMIčkari, to je úplne zbytočné. Tam ani vojenská polícia v podstate nemala voči nám žiadne právomoci, veď my sme civilisti a občania Slovenskej republiky, civilní občania Slovenskej republiky. Akým právom voči nám zasahuje vojenská polícia? Mm-hmm. Pán Lipocký píše. Opýtaj sa, prosím ťa, Adrian, na konšpirátora Daniela Mila z Globseku, ktorý v štátnych orgánoch vydáva nejaké certifikáty o znalostiach hybridnej vojny a bezpečnostných hrozbách, kde spomína aj nás, teda slovenských brancov. Výborne si mi, Martin, nahral a ďakujeme, že si napísal. Martin, pozdravujem. No a teraz, pán Milo, toto sú odborníci. Takíto ľudia zastupujú nás na takýchto miestach, rozprávajú o bezpečnostných hrozbách, to sú ľudia odtrhnutí mimo reality. Akým právom o nás rozpráva, že sme financovaní Ruskom? Tak niekto ukáže, na nich ukáže. Odkazujem pánovi Milovi, veď vy to ukážete, ja to zruším. A je to vybavené. A nemáte problém, však to takto správame, vyriešime to. Vy budete národný hrdina medzi svojimi ľuďmi, teda vy nebudete národný hrdina, ale iba hrdina medzi svojimi ľuďmi, bo vy národ odmietate ako chorú ideológiu, tak vy budete iba hrdina medzi svojimi ľuďmi a bude to vyriešené. Pán Milovek, keď máte dôkazy, tak ich dajte von. A teraz rozpráva tam o tom, ja som to počúval, rozpráva, že nás trénujú ruskí inštruktori. Ja mám slovenské občanstvo, som Slovák, možno, že som z časti Maďar, ale to je, myslím, že ešte na Slovensku pohode. A potom tu máme nejakých občanov rusínskej národnosti maximálne, ktorí s nami spolupracujú, ale so slovenským občanstvom. Kde máte Rusov?
Však nám ich ukážte, lebo to môže byť aj choroba. Pokiaľ všade vidíte Rusa, ja by som zašiel aj doktorovi, lebo to už je nebezpečné. Ako všade vidieť Rusa, no s prepáčením, no nech to ukáže. Ale tak aj web ako napríklad Infovojna alebo ďalšie, tak najprv to bola taká, že to určite je to samozrejme financované z Ruska. Potom už zistili, že nie, že pravdepodobne to je nejak inými cestičkami, aj to už nie, tak teraz sú asi v pomikove a hľadajú sa v tomto. Ale čo som chcel ja podotknúť k slovenským brancom, ja som si tu otvoril teda, že koľko vás už je, koľko tých oddielov je a ich veľmi veľa, čiže to Slovensko máte pokryté. Prvý oddiel predpokladám tu v Bratislave. Bratislava a Trnava. Bratislava a Trnava, potom tu máme druhý oddiel Východniar, tretí Žilinčan, štvrtý Rusín, 8. oddiel Považan, 9. Nitrančan, správne, to vás chválim, lebo Nitran je saláma, 10. oddiel Bystričan, 11. Šarišan, 13. oddiel Piešťany, 14. Novohrad a 17. Záhorák. Tam mi chýbajú nejaké 12 alebo aj 15, 16. Áno, to som ja hovoril, že ten počet aký je, ja sa to tu uviedol, čiže naozaj niektoré tie oddiely nám vypadli. Je to naozaj spôsobené, častokrát aj bol napríklad oddiel Rožňava, ktorý vypadol. Je to spôsobené aj migráciou obyvateľstva, ktorá naozaj teraz na Slovensku je. A to je jeden z hlavných problémov mnohých chudobných regiónov, ktoré tiež nejakým spôsobom vnímame. Ale o tom potom, o čo vlastne ide. Každý vieme, v akých situáciách sa nachádza Rožňava a iné chudobné a neprosperujúce až hladové doliny na Slovensku, ekonomicky likvidačné. A teraz, áno, tí ľudia bohužiaľ odchádzajú za prácou, tí ľudia nám odchádzajú do zahraničia, potom to takto na Slovensku funguje, že niektoré tie oddiely nám zaniknú, čo nám je veľmi ľúto, ale my nie sme schopní ľudí živiť, my sme schopní iba, jak sa hovorí, dať priestor, ako oni môžu pracovať pre Slovensko. To znamená, že toto áno. Potom, áno, tie niektoré oddiely aj pozanikali. Naozaj tá organizácia má nejaký vývoj, má nejakú fruktáciu členov za sebou, ale to je bežný vývoj každej jednej organizácie. Nepovažujeme to za nejakú tragédiu, je to normálne. Rovnako tak títo ľudia, ktorí sú nútení niekam odísť, majú u nás naďalej uplatnenie, keďže absolvovali istú formu základného výcviku, prípadne odborného výcviku. Máme rezervnú posádku, aktívne zálohy, je možnosť ostať v našich štruktúrach pre prípady nejakých cvičení, že by to tým ľuďom zrovna časovo vyšlo. A rovnako tak aj pre prípady, že by ich vlast naozaj reálne potrebovala. Čiže títo ľudia sú naďalej u nás evidovaní, zostávajú členmi len v rezervnej posádke a v podstate pokračujeme ďalej. Treba naozaj povedať, že my nemáme potrebu stavať nejaké potemkinové dediny. Pokiaľ niečo nefunguje, tak alebo už nie je ten oddiel tak aktívny, aby naozaj bol samostatným domobranným oddielom, tak ho z toho zoznamu potom vyškrtneme, ale tam potom niektoré čísla chýbajú. Samozrejme to neznamená, že ten oddiel zanikol úplne ako taký. Tam tie fungujúce bunky stále sú. A ak, to sme tu aj minule rozprávali, ale to pripomeniem, ak niekto teda po nejakom výcvikovom období bohužiaľ nemôže ďalej pokračovať, či z pracovných dôvodov, či z dôvodov odcestovania, alebo akýchkoľvek rodinných dôvodov, tak takýto človek ďalej ostáva v aktívnych zálohách. A tieto aktívne zálohy môžu byť ďalej povolané v prípade akéhokoľvek nebezpečenstva. Čiže tie oddiely de facto fungujú v akomsi spánku, akože nejakých tých členov v aktívnych zálohách, ktorí tam naozaj stále sú a ktorí si prešli nejakými výcvikmi. Čiže tým, čím sa prezentujeme, tak to sú oddiely, ktoré sú stále funkčné z hľadiska pravidelných výcvikov, z hľadiska teda nejakej aktívnej posádky v výcvikovom procese, nie v aktívnych zálohách. V aktívnych zálohách sú tie počty úplne iné, sú väčšie. Naozaj za 8 rokov našimi rukmi prešlo množstvo ľudí a tam sa to ráta na trošičku iných číslach. Domobrana komora. To je domobrana ľudí alebo občanov, ktorí sú v Komárne. Hovorili sme v tých predchádzajúcich rozhovoroch, že áno, aj v Komárne sa niečo formuje. Komora funguje, zdá sa, samostatne, ale je tam nejaká spolupráca? No treba naozaj povedať, že na Slovensku nám začala vznikať iniciatíva, kedy naši južní občania, po väčšine maďarskej národnosti, začali vytvárať domobranu.
No a už iba vzhľadom k bezpečnosti a bezpečnostnej situácii na Slovensku, takáto domobrana musí byť podchytená Slovákmi, aby tu neznikali nejaké separatistické hnutia. Ja musím povedať, že naozaj domobrana komora nie je žiadny separatistický hnutí. Domobrana komora je síce poväčšine zložená z Maďarov, ale veď to je super, keď aj maďarskí občania a maďarské národnosti teda sú ochotní brániť naše hodnoty, ktoré máme častokrát veľmi spoločné, a našu spoločnú vlasť. Túto iniciatívu veľmi vítame, spolupracujeme a myslím, že nie je tajomstvo, že máme tam aj nejaké personálne väzby. To znamená, že organizujeme spoločné cvičenia, ich inštruktori sú zároveň našimi inštruktormi a tak ďalej. Čiže je to previazané, je to v podstate jeden, dá sa povedať, že je to v podstate jeden projekt. Mm-hmm. Čo sa týka spolupráce, čo ja viem, s domobranami v okolitých štátoch, Poľsko, Česká republika, Rakúsko, Maďarsko, existuje niečo takéto? Existuje a je potrebná takáto spolupráca, už iba z dôvodu nejakej výmeny informácií. A najúžšia spolupráca, treba povedať, že je naozaj národ, medzi, alebo s národom, ktorý je nám, jak sa hovorí, najbližší a s ktorým sme boli zviazaní 100 rokov približne. To znamená práve s Čechmi a s Moravákmi, a tam funguje teda Zenská domobrana, s ktorou spolupracujeme a tak ďalej. Tie domobrany teraz tam vyvíja, je tam viacero frakcií, ale už sa zjednocujú, čo uvítávame. A teda táto spolupráca tam existuje. Teraz dokonca sme ich pozvali na spoločné cvičenie, teda na ten šebranecký výcvik, kde boli prítomní už aj tento rok. A myslím si, že si to vychvalovali. Takže takáto spolupráca tam je a určite je potrebná. A rovnako tak pracujeme aj na takom kvázi, na takej internej záležitosti, a to je prehlbovanie a rozširovanie tejto spolupráce spoločnými cvičeniami. Hej. Keďže zatiaľ sa jednalo len o letný šebranecký výcvik, do budúcna rovnako tak máme možnosti rôzne cvičenia realizovať aj u nich. Takisto aj mimo letný šebranecký výcvik sú možnosti realizovať ich cvičenia u nás. Hej. Čiže tam tá spolupráca sa formuje a do budúcna sa ešte bude ďalej rozširovať. Mm-hmm. Ďalšia otázka je, pretože slovenskí branci alebo slovenská domobrana nie je len o cvičení a o pripravovaní sa, ale mnohokrát aj pomáha pri, či už keď ich vás verejnosť osloví, keď je nejaký problém. Kde všade ste teda pôsobili? Keď vás občania vyzvali, príďte, prosím vás, pomôcť. Či to už bola nejaká prírodná katastrofa, záplavy, alebo či to bolo chránenie majetku, alebo dohliadanie na niečo? Tak začalo to v roku 2012, vtedy sme aj so zbrojnými silami pomáhali pri odstraňovaní následkov záplav v Bratislave. Potom to pokračovalo rôznym odstraňovaním následkov pri rôznych povodniach ďalších na strednom Slovensku, rôzne kalamity, rovnako tak aj likvidácie čiernych skládok. No ale ďalej sa to rozširovalo aj do takej fázy, kde sa jednalo o monitorovanie situácie v oblasti, ktorá je dosť vysoko kriminalizovaná. Čiže to bolo pri Nitre. Drážovce, ak sa nevzal. Áno, Drážovce, kriminalita klesla na nulu, hej, akiaľ sme tam boli prítomní. Čo sme tam mali také ďalej. Rôzne informačné záležitosti, ktoré sme potom riešili, aj ako bolo spomínané, znakov, kde sa jednalo o správy, ktoré sme odchytávali, a v podstate jednalo sa o správy, ktoré mali informácie ohľadom rôznych teroristických útokov, ktoré by mali prebehnúť údajne na východnom Slovensku. Tam sme vtedy kontaktovali políciu, plne sme spolupracovali s protiteroristickou jednotkou na NAKE, kde sme tieto informácie prepodávali, riešili sme spoluprácu hľadom toho, že čo sa týka našich štruktúr, keby sa naši príslušníci pohybovali v danom priestore, aby sa o tom vedelo, aby sme potom vedeli vylúčiť rôzne hrozby, ktoré by nastali mimo nás a mimo toho, že by tam proste boli naši ľudia. Čiže vo veľkej miere spolupracujete aj s policajným zborom? Nehovorím, že spolupracujeme, ale bola situácia, kedy si to v podstate tá hrozba vyžadovala. Hej. Mm-hmm. Vyžadovalo si to, tak sme to riešili. My nemáme bohužiaľ taký dosah, keďže štát nás doteraz ignoruje a robí kroky proti nám, aby sme my vedeli v
takéto veľké riziko riešiť sami. Hej? My by sme to vedeli, keby sme mali prostriedky, my to vieme. Hej? Keby sme vedeli spolupracovať so štátom. Ale bohužiaľ, takúto vec, ako sa jednalo o takéto informácie, sme riešiť nevedeli. Takže sme naozaj museli začať spolupracovať s orgánom, ktorý by tomu mohol zamedziť. Hej? Povedali sme si o činnosti slovenských brancov a tých 8 rokov, čím ste si prešli, ako teda vyzerá výcvik, ako sa k vám stavia štát alebo rôzne mimovládky. Pozdravujeme pán Smatana, my vás máme veľmi radi. Pán Smatana, aj po tej afére s nočnými vlkmi, kedy vyšli aj obrázky, kde teda ste cvičili na BVPčku, kedy som aj ja pozýval sem do štúdia, ale označil ma za toxické prostredie. Tak neprišiel, aj napriek tomu, že som však, ale pán Smatana, prídite, zoberte si za sebou koho chcete, pán, oslabil som aj nočných vlkov, boli ochotní, svojimi argumentami môžete zotrieť s nimi podlahu, doslova. Žiaľ, k tejto debate neprišlo. Na záver tejto časti, lebo budeme mať hudobnú prestávku, vás poprosím obidvoch, také poohliadnutie dozadu tých 8 rokov. Ako to vidíte dnes po tých 8 rokoch? Dosiahli ste to, čo ste chceli, alebo ešte sú rezervy? Ja to naozaj vidím tak, že spravil sa obrovský kopec roboty, ktorý je vidieť na tých výsledkoch a naozaj sa nám podarilo vybudovať domobranu primárne orientovanú a výlučne orientovanú na pomoc civilnému obyvateľstvu, čo si treba povedať, čo sme dokazovali aj naozaj tou činnosťou a zásahy, či už pri kalamitách, na Orave posledná snežná kalamita, ktorá bola, tam sme pomáhali, povodne a tak ďalej, ktoré tu boli spomínané. Všetky tieto zásahy nás preverili, všetky snahy o našu likvidáciu nás zocelili a v tejto chvíli domobrana napreduje plnou silou vpred. A si myslím, že je to jeden zaujímavý a úspešný projekt bez ohľadu na to, že sme ho spravili my, lebo ako Michal povedal, to nie je náš projekt. To je projekt množstva ľudí, ktorí za tým pracovalo a tie výsledky tam sú. Michal? Rovnako tak, samozrejme, priestor pre zlepšovanie je vždy. Kto si povie, že už nemá priestor pre zlepšovanie, ten vopred prehľad skončil, hej, to si povedzme na rovinu. Priestor pre zlepšovanie je vždy a rovnako tak, ako aj u nás, vieme stále zlepšovať úroveň bojovej prípravy. Či už sa jedná o úroveň na západnom Slovensku, kde máme najväčší počet inštruktorov, na strednom, kde už o niečo nižšie, a na východnom. Rovnako tak vieme zvyšovať naplnenosť, zvyšovať našu vnútornú infraštruktúru, čo sa jedná výcvikové priestory, rôzna technika a podobne. Hej, čiže ten priestor je vždy a v tom je to krásne, že štruktúra našej domobrany sa dá vyvíjať neustále. My vznikáme na, tak by som povedal, regionálnej úrovni. Tá štruktúra sa dá rozširovať na krajskú úroveň, na úroveň jednotlivých miest, dokonca obcí. Čiže toto je projekt, ktorý ja si myslím sa vyvíja spolu so svojou krajinou. Je to taká neoddeliteľná súčasť Slovenska. Hej? Čiže ten priestor pre vývoj je vždy a my budeme všetkými možnými prostriedkami a silami, ktoré máme k dispozícii, tento projekt len a len zveľaďovať a rozširovať. Dáme si hudobnú prestávku, ja len pripomínam, že vy samozrejme môžete reagovať na vysielanie prostredníctvom mailovej adresy ranozavina@infovojna.sk. Vidím, že už niekoľko otázok nabehlo a v záverečnej tretej časti aj telefónna linka 0950 66 11 16. Ja len pripomínam, že v štúdiu Juh sú dnes slovenskí branci. Hovoríme o 8 rokoch existencie, 4. januára to bude 8 rokov. Hostiami v štúdiu je hlavný veliteľ síl slovenských brancov Peter Švrček a podpredseda síl slovenských brancov a veliteľ prvého oddielu Michal Felling. Ale ešte predsa len jedna otázka. Ešte toto ako sa stavia, ako sa k vašej činnosti za tých 8 rokov stávalo okolie? Získali ste, predpokladám, nových priateľov, niektorých ste aj stratili. A ako reagovala rodina? Tak, bez podpory rodiny by to asi tak úplne nešlo. Samozrejme, že rodina má často strach o naše bezpečie a aj o kariérny raz a tak ďalej, lebo naozaj na Slovensku miera, demokracia a slobody je trošku nám pokrivkáva, nazvem to tak. A naozaj na Slovensku je v dnešnej dobe možné, že človek nezíska pracovný pomer skrz svoje politické názory a svoju činnosť. Každopádne, za tú činnosť sa nehambíme, ukazovali sme ho na verejnosti, pravidelne sa k nej hlásime a tá reakcia civilného obyvateľstva je neustále lepšia, lepšia a lepšia. A je to aj vďaka tomu,
že naozaj ľudia sa začínajú otáčať po alternatívnych zdrojoch informácií a že trošku začínajú prekukávať celú tú mašinériu mainstreamu, ktorá likviduje všetko národné. Mm-hmm. Michal, vy ste nemali problémy v práci? Áno, boli tam problémy, boli tam určité nátlaky a tlaky. Hej, čiže tam to pracovné okolie a prostredie, samozrejme, nechcem to povedať tak, že by som s dotyčnými osobami, s ktorými som riešil, mal niečo za zlé, pretože viem, že plnili len príkazy zhora a v podstate celú vec videli tým správnym smerom a to už je na akékoľvek štruktúre, s ktorou som sa stretol priamo, ja osobne. Okolie, kolegovia a podobne, je tam podpora, naozaj vedia o našej činnosti, podporujú nás, čiže tam by som nepovedal, že som bol s niekým za zle. Rovnako tak, čo sa týka nejakých osobných vzťahov s rôznymi ľuďmi, ktorí nie sú zainteresovaní do nášho projektu, ale len o nom vedia, tak rovnako tak nestratil som na základe našej činnosti z toho okruhu priateľov nikoho, ale skôr na základe toho časového vyťaženia, že človek už potom rozšíri ten svoj okruh väčšinou na ľudí, na svoje štruktúry, s ktorými potrebuje riešiť veci ohľadom domobrany, čiže tam to skôr z toho časového hľadiska. Nejaké také skúsenosti s nejakými zlými ohlasmi naozaj nemám. Dáme si tú sľubovanú hudobnú prestávku a po nej sa vrátime späť a budeme hovoriť o budúcnosti, ako to vidia páni. Čo plánujú do budúcna? Rádio Infovojna. Nie, dovidenia. Ani do počutia, sme späť, pekné dobré ránko, počúvate dopoludne na Infovojne. No a zo štúdia ju vás zdraví Adrián, ale nie len ja, ale aj dvaja dnešní hostia, hlavný veliteľ síl slovenských brancov Peter Šurček a podpredseda síl slovenských brancov Michal Felling. A práve o slovenských brancoch je dnes reč. Pekné dobré ráno ešte raz, páni. My sme sa bavili v tom predchádzajúcom vstupe o tých 8 rokoch, čo za sebou máte, teda 4. januára bude 8 rokov, čo slovenskí branci vznikli. Čím všetkým ste si prešli, ako vám hádzali pod kolena polena a ako vás vlastne policajti, samozrejme napríklad zhora kontrolovali, nenašli na vás nič, čo by stálo za zmienku alebo minimálne za trestné oznámenie. Fungujete už 8 rokov, vašimi rukami prešlo mnoho ľudí sa hlásilo k slovenským brancom. Väčšina z nich už teda je v tých aktívnych zálohách, ale keď bude treba, a keby bolo treba, tak určite pri či už prírodných katastrofách alebo inak by vedeli pomôcť. No ale to bolo tých 8 rokov, hej? Oslava je pekná, to je všetko fajn, ale predpokladám, že slovenskí branci budú pokračovať aj ďalej, že to nezapichnete, že 4. januára si poviete a dosť. Hej, však už za 8 rokov sme toho spravili veľa. Dôležité je ale, že čo plánujete do budúcnosti? Viete, no, my sme sa takto, tých slovenských brancoch sa naozaj, ja to už budem veľce opakovať, lebo to hovorím stále, ale je to pravda, že okolo nás sa nazhromaždilo naozaj zaujímavá skupinka ľudí, ktorým som ponúkol. Keď nám vstupovali, ponúkol som im, že budete mať strašne veľa práce, budete mať strašne málo času, budete musieť to investovať financie a budete za to likvidovaní prakticky všade, v robote, v médiách, proste prakticky všade a žiadne uznanie. A čo vám za to ponúkam je, že budete pracovať pre slovenský národ. Tak tí ľudia by povedali, to znie celkom dobre, tak idem do toho. A takíto ľudia sú u nás. A takíto ľudia mali častokrát aj mnohé iné nápady aj v iných oblastiach, či už to boli, pracovali alebo pohybovali sa v školstve, tak tam mali nejaké nápady, čo treba zmeniť, pracovali inde v lesníctve a tak ďalej. A v mnohých rezortoch, v mnohých oblastiach na mnohé spoločenské témy mali nejaké zaujímavé nápady a odpovede. No a my sme sa rozhodli našu činnosť posunúť ďalej a naozaj vytvoriť celkovo akúsi politicko-aktivistickú občiansku iniciatívu, ktorá je teraz alebo teraz pracuje pod názvom Naša vlast je budúcnosť. Je to v podstate aj ústredné moto nášho takéhoto konzervatívneho nejakej iniciatívy a naozaj pracujeme aj v iných rezortoch. To vždy hovoríme na našich stretnutiach. Ľudia majú proste už dosť nejakých hlúpych sľubov a proste a toto vám všetko sľubíme a keď nás zvolíte, tak potom možno raz niečo spravíme. Toto není náš štýl práce. Rozhodli sme sa proste mať menej sľubov a viacej skutkov a tak ako v rezorte obrany, kde sme navrhovali riešenia, tak sme ich aj rovno robili. A teda sme na rovinu začali budovať domobranu, začali sme robiť branné výcviky na školách a všetky tieto aktivity proste začať robiť a prebudovať obranyschopnosť. Tak takýmto spôsobom chceme pracovať aj v iných rezortoch.
A rozhodli sme sa teda naozaj začať sa venovať aj iným problémom našej spoločnosti. A toto je možno, že krok, ale nie, že možno, toto je krok do budúcna, ktorý teda budeme ďalej rozširovať, takúto činnosť, pod hlavičkou Naša vás je budúcnosť, zatiaľ. No a prvé, čo bolo treba naozaj spraviť a čo sme si dali ako taký prvotný cieľ, bolo vytvorenie vízie pre Slovensko. Nazvali sme to Renesancia Slovenska, lebo sme presvedčení, že Slovensko naozaj potrebuje jeden prepočítaný, realistický, i keď odvážny, ale realistický plán zmien v každom jednom rezorte, kam by sa mala naša spoločnosť uberať, ako akýsi manifest, ako akúsi víziu. A Renesancia Slovenska preto, lebo renesancia znamená znovuzrodenie a naozaj chceme vytvárať znovuzrodenie našej štátnosti, chceme vytvárať znovuzrodenie našej spoločnosti v každom jednom rezorte a obnoviť jeho funkčnosť. Tak ako sme obnovali funkčnosť obrany schopnosti ako základného pilieru, ideme budovať každý jeden pilier našej spoločnosti odznova. A áno, nie iba sľubmi, lebo v tej knižke teda sú zvalne slova, ale my ideme na to skutkami a teda budujeme už teraz našu vlast a toto je ďalšie smerovanie, ktoré ponúkame slovenskému národu alebo s ktorým ideme, jak sa hovorí, na trh. A teraz, akým spôsobom to predstavujeme? Máme napríklad problém s vyrubovaním na Slovensku lesov? Máme tento problém, keď sáme o tom, rozprávame o tom, sľubujeme, ale okrem toho aj pracujeme. Získali sme financie, vysádzame lesy po Slovensku tejto chvíli. Máme nevyužitý potenciál kúpeľníctva na Slovensku a rozvoja turistického ruchu, ktorý častokrát tvorí jeden zo základných možných zdrojov, finančných zdrojov pre mnohé chudobné regióny? Máme. A nebudeme o tom zase iba kecať, lebo toto proste už každý o tom keca x rokov. Začali sme konať, získali sme financie, obnovovali sme kúpele v Chalmovej, teraz sme to dali pred troma dňami von, je to začiatočný projekt, to znamená, teraz sme obnovovali iba parkovú zeleň, ale ideme do toho hĺbšie, to znamená, že ideme naozaj konať. Toto je náš štýl práce, toto ideme robiť, toto ideme takýmto spôsobom pôsobiť na Slovensku. Čiže toto je teraz naše ďalšie smerovanie. Domobranu sme vytvorili, je to funkčná vec, ktorá je tieto chvíli samonosná. Ja keď by som sa aj tomu nevenoval, tak domobrana bude fungovať ďalej a presne tak má fungovať, lebo domobrana nesmie stáť na jednom človeku a domobrana musí stáť na tej spoločnosti, ktorá si ju vyžaduje. Takže teraz ideme svoju energiu venovať aj do iných rezortov na takomto príklade. Víziu máme vytvorenú, pracovať na nej množstvo odborníkov z každého rezortu, mnohí nechcú byť menovaní, žijeme v takom politickom tejto chvíli, také politickej situácii, akej žijeme, to znamená, je to pochopiteľné, ale výsledný produkt je hotový, ideme aj s týmto do tej spoločnosti a ideme naozaj, jak sa hovorí, vytvárať znovu zrodenie našej štátnosti. Toto mi pán Šorček ale pripadá ako slova politika, nie ako slova predsedu síl, teda vedúceho zájazdu slovenských brancov. Mýlim sa. Takto, v tejto chvíli naozaj, ako som povedal, je to konzervatívne hnutie, ktoré je to naozaj to politicko-aktivistická občianska iniciatíva. Nie sme politická strana, naozaj nie je našim cieľom tejto chvíli rozbíjať už aj tak dosť rozbitú politickú scénu v týchto voľbách, ktoré budú. A nejakým spôsobom sa o to neusilujeme. Boli sme oslovení viacerými politickými stranami, aby som za ne kandidoval, ako je tu podpredseda. Všetky sme odmietli. V tejto chvíli toto nie je našim cieľom. My v tejto chvíli ideme proste pracovať pre slovenský národ, nedávať mu žiadne sľuby a keď sa dostavia výsledky, tak potom sa uvidí. A hlavne aj my sa sami seba preveríme, či sme schopní nejakých výsledkov docieliť. Sú určité odbory, respektíve rezorty, kde máme problémy. Povedzme si otvorene, zdravotníctvo, školstvo, obrana a tak ďalej a tak ďalej. Tých problémov, vieme, že máme problémy. Veď sa s tým stretávate dennodenne. Tak. Idete o 4. ráno k doktorovi, len aby ste si chytili časenku, aby vás vôbec zobral. Alebo chcete dať dieťa do školy, ale nemôžete, pretože jednoducho vyšší územný celok nemá záujem, aby vytvoril triedy pre vaše deti. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže by ma veľmi zaujímalo, teda, keď sme hovorili teda aj o výrube lesov, že teda vysádzate stromčeky, že je to vaša ďalšia aktivita. Ako budete, ako, alebo čo navrhujete vlastne v týchto problémových rezortoch, ktoré som spomínal? Čo je to celá škála riešení. Naozaj prvá vec, čo sme vlastne ponúkli v našej vízii, je, že Slovensko opustil na kusy rolu dobiehača západu, ktorá je tu proste preferovaná od 89. roku a naozaj vykročí cestou vyrovnaného a pevného rozvoja.
Toto ponúkame v našej vízii v každom jednom rezorte. Je to naozaj sústava riešení. V každom jednom rezorte máme rozpracovanú konkrétne body zmien, poukazujeme na konkrétne problémy, ktorých týchto rezortoch sú a prečo nejakým spôsobom nefungujú a ponúkame ich, ak sa hovorí, opätovnú renesanciu a znovu vybudovanie. To, čo je hlavne podstatné, je, že to nie sú populistické žvásty nejakých nebudem menovať absolútne nikoho, ale nie sú to nejaké populistické žvásty typu áno a treba robiť hento a toto a to sú také tie bežné keci v šenku. Nie, my ponúkame naozaj prepočítané reálne riešenia a riešenia rezortu zdravotníctva sú v súlade s riešeniami rezortu obrany, sú v súlade s rezortami obrany, sú v súlade s reformami v iných rezortoch. To znamená, je to krásne poprepájane a takýto dokument teraz Slovensku ponúkame, ktorý je voľne dostupný aj formou internetu. Dá sa k nemu dostať aj v knižnej verzii, ktorú tu dneska aj máme. Čiže toto začíname robiť. A keď chceme prejsť ku konkrétnostiam, pokojne prejdem a pokojne bude otázka v nejakému konkrétnemu rezortu, tak nebudeme sa vyhýbať odpovediam. Dobre, fantázia, poďme sa teda pozrieť na zdravotníctvo, aké riešenia teda ponúkate. Keď hovoríte, lebo ste pred chvíľou hovorili, že chcete ísť cestou tou, že nebudeme sľubovať niečo, ale áno, budeme konať. Áno. A na základe toho, ako konáme, potom nech nás súdia. Viete čo, v zdravotníctve, takto, to konanie je zdravotníctvo v tejto chvíli v našich kompetenciách naozaj zložité. Každopádne ponúkame riešenia, chceme vytvárať v tejto chvíli aj odborové združenie sestier a tak ďalej. Snažíme sa v každej jednej sfére. Ale o čo ide v zdravotníctve? A ja tu nebudem čítať celú túto našu knižku, lebo to asi není na to priestor ani dokce si to prečíta. Ale v čom vidím základný problém zdravotníctva je naozaj, a v tom sa paradoxne šlonu všetci politici, je, že akékoľvek riešenia v zdravotníctve sú viac generačné. Akékoľvek. Sú to viac dekádové riešenia a v tejto chvíli neexistuje politická moc na Slovensku, ktorá bola schopná sa udržať na poste rezorta zdravotníctva dlhšie ako jedno volebné obdobie. Neudržala sa tam ešte nikto takto dlho a dokonca ani to jedno volebné obdobie sa tam častokrát ministri zdravotníctva neudržia. Toto je veľký problém, že nám tu neustále ministerstvo zdravotníctva, celkovo naše zdravotníctvo stagnuje a preto ide o jeden zo základných pilierov našej spoločnosti. Nám tu stagnuje zdravotníctvo, nikam sa neposúvame a to je obrovský problém. To, čo je treba... Problém je naozaj v tomto, že my nemáme nejakú víziu alebo nejaký koncept na 10, 20, 30 rokov. Naši politici majú víziu jednovolebné obdobie. Súhlasím s tým. Čo sa týka napríklad, lebo myslím si, že bezpečnosť štátu je nestojí len na zbraniach a stíhačkách F-16, ale je aj na pilieri školstva, teda potrebujeme vzdelaných ľudí. Je tu pilier napríklad potravinovej bezpečnosti. Tam by som sa... Ja k tomu ku všetkému poviem len ešte chcem povedať tej konkrétnosti, lebo ja som tu povedal, že poviem konkrétnosti, ešte som nepovedal žiadnu konkrétnosť. Tak, dobre, nevadí. Dostaneme sa k tomu, napríklad máme tomu, čas. K tomu zdravotníctvu, pre tej konkrétnosti. A prvá hlavná konkrétnosť, čo treba urobiť, je radikálne odpolitizovanie zdravotníctva. Minister obrany nech je volený, pardon, už mi z tej obrany fakt švitori, lebo furt sme v tej domobrane. Minister zdravotníctva nech je volený odbornou zdravotníckou komorou, medzi odborníkmi. Žiadny politický boj. Mandát ministra zdravotníctva nech získava odborník na základe diskusie v rámci odborníkov. Není možné, aby namiesto odborných problémov, ktoré treba riešiť zdravotníctvo, sme neustále riešili iba akési politické šarvátky toho, kto sa dostane ku korytu. Potom to tak vyzerá, áno, ten sa dostal ku korytu, 4 roky, možno, že aj nejaký plán vypracuje, poriadku beriem, lenže za 4 roky není schopný uskutočniť a ak ich uskutoční, tak sú to iba kozmetické zmeny, ktoré nás nikam neposunú v zásade dopredu. Toto je hlavný problém. Zdravotníctvo a aj školstvo musí byť radikálne odpolitizované. Nie my, ani žiadna iná politická strana, nikto nebude mať rezort zdravotníctva a školstva pod sebou. Nikto. To sú dva kľúčové body, dva kľúčové piliere našej spoločnosti, ktoré treba radikálne odpolitizovať, ak sa nikdy neplnú dopredu. Ak tam budú prebiehať politické hádky, tak tam budú prebiehať politické hádky ako doteraz a naše zdravotníctvo bude v takom istom stave za 10 rokov, za 15 rokov, za 20 rokov a budeme riešiť kozmetické úpravy nejakých vecí, ktoré vieme vyriešiť za 4 roky. Za 4 roky vieme fakt vyriešiť len kozmetické úpravy. Bohužiaľ. Školstvo? To isté. A školstvo, to si treba uvedomiť, je základný pilier a základ pre ďalší rozvoj našej spoločnosti. Veď práve naša, čo je najväčší kapitál štátu? Čo je najväčšie bohatstvo nášho štátu a našej spoločnosti?
to je ľudský kapitál. To znamená, vzdelaní ľudia, ľudský kapitál, to je najväčší, to je najväčšie želiesko v našom ohni. To je to, v čom môže byť náš štát do budúcna konkurencieschopný. Model konkurencieschopnosti lacnej pracovnej sily, ktorú sme tu vytvárali, sa vyčerpal. Je nereálne ďalej v tom pokračovať. Nemôžeme na jednej strane zvyšovať minimálnu mzdu a na druhej strane sa tváriť, že sme lacná pracovná sila a s týmto ísť na medzinárodný trh. Nemôžeme. To není, to je normálne dokonca oxymoron, hej. Ale zároveň treba zvyšovať minimálnu mzdu, ale tým pádom, že sa vyčerpal tento model, tak musíme myslieť do budúcna a investovať práve do toho najväčšieho kapitálu, ktorý štát má, a to je do vzdelanosti ľudí. A preto treba odpolitizovať aj školstvo a samozrejme potom aj iné kroky riešiť, ktoré tu my navrhujeme. Tu máme celý rad naozaj konkrétnych riešení. Áno. Čiže tam treba naozaj rapidné navýšenie financií. Kladenie dôrazu na naozaj digitálnu gramotnosť našej spoločnosti, veď to je v dnešnej dobe pri uplatnení mladých ľudí už akože priam to je povinnosť. To proste bez toho sa človek v dnešnej dobe nezaobíde. Áno. Zavedenie digitálnych vzdelávacích systémov a možností celoživotného vzdelávania, aby sme rozvíjali naozaj vzdelanosť našej spoločnosti a vytvárali naozaj kvalitnú pracovnú silu a tým boli konkurencieschopní. A tak ďalej. Dôraz na duálne vzdelávanie. Áno. Stanovenie minimálnej siete škôl a zariadení predškolskej starostlivosti na Slovensku, ktoré bohužiaľ v dnešnej dobe sú takým spôsobom riešené, že v tých vyľudnených regiónoch sa čudujeme, že čo tam nikto nebýva, no kto by tam s prepáčením býval, keď tam není ani škola, ani škôlka. A my ešte urobíme takú vec, že tejto chvíli má Slovensko jednu z najhorších legislatív, ktorá je voči súkromným prevádzkovateľom škôlok. Tak na jednej strane máme nedostatok predškolských zariadení a na druhej strane vytvoríme takú legislatívu, ktorá tým ľuďom, ktorí to chcú na Slovensko robiť, v podstate za svoje peniaze a ešte vytvoria pracovné miesta pre seba a keď tak pre nejaký personál, tak ešte týmto budeme sťažiť. Na, tu máš, ešte nech ti je horšie, veď ty chceš predsa na Slovensku niečo tvoriť. No to teda tak ľahké nebudeš mať. Hej, tak my ťa ideme teraz ako štát zdierať. Čiže v tomto sú tie riešenia sú častokrát jednoduché. Takýmto spôsobom vyriešilo tento problém Rakúsko. Ako hľadať, ako vymýšľať niečo nové, keď popríklad si môžeme ísť aj niekam inak. Teplú vodu vymýšľať netreba, je už vymyslená a sú modely, ktoré fungujú. Tak na čo sa tu budeme hrať, že my vymyslíme furt niečo vlastné. V poriadku, my môžeme mať vlastné smerovanie a musíme zastavať naše vlastné, jak sa hovorí, potreby nášho národa, ale modelmi, ktoré sú overené. Veď sú fungujúce štáty a fungujú na nejakej báze. Tak čo tu teraz ideme vymýšľať teplú vodu? Na čo? To je všetko. Poďme k tej potravinovej bezpečnosti, keď teda budeme mať konkrétne nejaké riešenia. Toto ma zaujíma dosť teda výrazne takisto. To, čo tam máme, čo týka nejakej potravinovej samostatnosti, bezpečnosti a tak ďalej, to je podpora nielen našich poľnohospodárov, a to máme rozpracované v samostatnej časti vytváranie strednej vrstvy na Slovensku. To, čo je treba pre našich poľnohospodárov, naozaj vytvoriť adekvátne podmienky a príležitosti tu na Slovensku v prípade podnikania. To sa nesťahuje na poľnohospodárov, aj na podnikateľov celkovo. Áno? To, čo je základ ekonomiky na Slovensku, je stredná vrstva. Alebo to, čo by malo byť základ ekonomiky každého prosperujúceho štátu. A práve takéto podmienky treba našim občanom ponúknuť, aby mali vhodné príležitosti u nás. A akým spôsobom? Áno. Tak nedávajme ľuďom, alebo nedávajme dotácie iba veľkým nadnárodným korporáciám, ale pokiaľ nefungujú niektoré regióny, častokrát veľmi poľnohospodársky založené regióny chudobné na Slovensku, tak správme to, čo zase bolo overené aj na západe. Ak nám nefunguje nejaký región ekonomicky a častokrát je poľnohospodárske, a to sa samozrejme, lebo to je všetko poprevezované, tak tam minimálne je mi jasné, že Rožňava nikdy na tom nebude tak ako Bratislava alebo Trnava. Ale aspoň sa pokúsme vyrovnať tie príležitosti, ktoré majú ľudia tam, tým príležitostiam, ktoré sa im núkajú v iných regiónoch. A akým spôsobom? Prvé, čo treba, je vytvorenie dvojstupňového delenia regiónov Slovenska na rozvojové regióny chudobné a na bežné regióny, aké sú teraz okresy. Áno. Na Slovensku máme 16 okresov, ktoré sú od 89. roku permanentne v mínuse. Permanentne minuse. V živote neboli pluse. Ekonomika tam v podstate de facto ani nikdy nefungovala. Áno? A teraz. Bez podpory štátu sa ani nikdy nerozbehne. Čo treba vytvoriť? Dvojstupňové rozdelenie okresov Slovenska do dvoch kategórií. A teraz v rámci tých rozvojových kategórií, čo treba spraviť? Daňové a odvodové úľavy pre rozvojové okresy Slovenska, pre podnikateľov, ako aj pre zamestnancov.
Do času, kým sa nenabehne ekonomika. To sa volá lehota. Hej, lehota sa vymyslela asi okolo roku 1100 a tak ďalej, kedy už u nás fungovali, preto máme aj mesta na Slovensku ako taká lehota. Preto, lebo kráľovia tiež vedeli aj kedysi, to je proste bežná prax v ekonomike, pokiaľ chceme niečo rozvinúť, tak tam dajme vhodné príležitosti, aby tam tí podnikatelia prišli, aby sa tam tí miestni podnikatelia rozvíjali, aby tam tí naši poľnohospodári boli schopní pracovať. Áno, daňové a odvodové úľavy. Štát z tých regiónov aj tak tejto chvíli nič nečerpá. Lebo na tých mínusoch, akých sa nachádzajú tieto regióny, ešte práve, že dotuje tie regióny, čiže tam nemáme o čo prísť. Naopak, podporíme tam ešte tých podnikateľov a tých poľnohospodárov a tak ďalej, ktorí tam ešte nejakým spôsobom živoria. A vytvoríme pre nich vhodné podmienky, aby sa nadýchli, aby ďalej pracovali. Veď nezdierajme tých ľudí, buďme radi, že tam aspoň niečo vytvárajú. Nejaké príležitosti. Druhá vec, vytvorenie adekvátnych podmienok pre investorov a podpora domácich podnikateľov. Nutná. Čo to znamená? Štát do týchto regiónov musí cieľene prilákať investorov. Aj zahraničných. Musí cieľene. A zároveň podpora našich domácich. Tými podmienkami. Ak tam vytvoríme dostupné delenie. Ak tam budú daňové a odvodové úľavy. Je to vhodná príležitosť pre akéhokoľvek slovenského podnikateľa. Minimálne je to príležitosť, že OK, môžem to zvažovať. Áno? Ďalšia vec, čo treba urobiť, je investícia štátu pomocou cielených stimulov a do dotácií na výstavbu priemyselných parkov a zón. Ale to je samozrejmosť, to má proste každý. Toto proste každý vie, že nikde nikto nikam nepríde, pokiaľ tam nebude vybudovaná infraštruktúra, pokiaľ tam nebude nejaký ten priemyselný park. To vie proste každý. Áno? Podpora remesla v regiónoch. Ďalšia podstatná vec. Súčinnosť štátu formou pomoci pri hľadaní zákaziek našim podnikateľom. Toto musí robiť ministerstvo zahraničia. Hľadať odbyt aj v zahraničnom trhu. Pozerať na iné trhy, ktoré sa núkajú. Čo chcú Slováci vyvážať do Nemecka? Čo chce vyvážať do Nemecka? Mydlo? Čo tam nemajú? Nemecko má už všetko. Čo tam chceme vyvážať? Čím tam chceme preniknúť? Samozrejme, že niektoré firmy prenikli. Ja to beriem. Ale, a to je super, že tam prenikli a majú ten odbyt aj v Nemecku. Ale my sa musíme špecializovať aj na iné trhy, ktoré tu sú. A práve preto musí byť nápomocné aj ministerstvo zahraničia. Toto je cieľená podpora našim podnikateľom. Okrem tých daňových odvodov. A tak budeme pokračovať. Ja tu mám 10 bodov. Je toho treba, veľa. Áno, treba si zobrať, že aj prezident Slovenskej republiky, alebo tetrajšia rezidentka, no čo vybavil, napríklad taký Zeman naloží, prezident Českej republiky naloží podnikateľov do troch lietadiel, ide do Číny, alebo ide niekam. Áno. A kde sa vytvárajú kontakty. Čo konkrétne za 5 rokov urobil Andrej Kiska okrem ovracaného lietadla vracajúceho sa z Mexika? Nič. A toto by mal robiť prezident Slovenskej republiky. Toto som ja napríklad ešte nevidel u pani Čaputovej. Miesto podnikateľov naložiť do lietadla kapelu, ktorá potom oslavne urobí nejaký koncert v Prahe na jej počesť. A takto by naozaj politici mali pracovať. Mali by pracovať pre Slovensko, nie pre seba. Samozrejme, ale politické body sú dôležitejšie ako vaše dobro, milí občania Slovenskej republiky. Pretože vy ste dobrí len 2 týždne pred voľbami, kedy vás namasírujú tak správne, aby ste hodili ten správny lístok. Po voľbách už občan zabudni, je po voľbách, vyhraj voľby, môže všetko, citujem pána Pašku. Čiže takéto riešenia ponúkate, ja sa len opýtam, tá publikácia bude niekde voľne dostupná? Bude voľne dostupná, kdokoľvek podporí naše snahy sumou 10 eur, tak mu zašleme 10 a viac, budeme radi, keď to bude aj viac, ale 10 je to minimum, aby sme vám pokryli náklady samozrejme, ale bude aj voľne dostupná na internete, čiže bude čitateľná, áno, bude to v PDF formáte, bude to stiahnuteľné, každý si to môže vytlačiť, naozaj nám nie je teraz zapotreby na to nejakým spôsobom ryžovať, ale čo najviac to rozširovať medzi ľudí, áno. A napríklad tých zmien, viete, keď povieme málo sme toho povedali, lebo naozaj to je široko. To by sme tu boli, ako pozerám na tú knižku, presne, to by sme preto tu boli ešte 2 dní. Čiže naozaj tam každý jeden rezort súvisí s každým. Áno, v tom druhom rezorte máme revíziu nepotrebnej byrokracie, revízia administratívnych povinností. To tiež súvisí s poľnohospodármi. Čiže to všetko tam krásne do toho zapadá. Je potrebné prenastavenie výšky pokut za administratívne chyby, ktoré častokrát likvidujú našich podnikateľov. Áno. Potrebné prehodnotiť viaceré daňové povinnosti, ktoré sú častokrát úplne zbytočné a už sa nikdy na svete nikde nevyskytujú, častokrát u nás znižovanie odvodových zaťažení a tak ďalej. Naozaj je toho veľa a ja to tu nechcem unudiť iba nejakým výpočtom nejakých bodov, ale ako keď budú konkrétne otázky, rád odpoviem. A budú konkrétne otázky, budú.
Po veľmi krátkej hudobnej prestávke dáme si skutočne len dve pesničky a prichádza na rad teda aréna otázok a odpovedí. Vy sa môžete samozrejme pýtať či mailom ranozavinac@infovojna.sk alebo prostredníctvom telefónnej linky, ktorá bude oživená o malú chvíľku 0950 66 11 16. Pekné dobré ráno, o chvíľu sme späť. Rádio Infovojna. Ako som slúbil, tak som aj spravil len dve pesničky, pretože prichádzajú na rad otázky na dnešných dvoch hostí, predsedu síl slovenských brancov Petra Šrčka a podpredsedu pána Michala Fellinga, ktorí obaja sú teraz v štúdiu. 0950 66 11 16 je telefónna linka, mailová adresa ranozavinac@infovojna.sk. Ale skôr, ako príde k otázkam, tak sa opýtam vlastne na tú knižočku, na tú renesanciu Slovenska. Ja som vás veľmi pozorne počúval, pán Šrček, ale uvedomujete si, že to nebude, že hob na kravu bude tela, že toto je beh na dlhú trať? Práve toto. A my nie sme žiadna skupina naivných ľudí a uvedomujeme si, že toto, čo tu ponúkame, je naozaj viac dekádová práca. Toto je vízia Slovenska, to není program strany, že za 4 roky to tu zvolíme. Nám je úplne jasné, že presadenie apolitickosti zdravotníctva alebo školstva, to môže trvať 10 ročia, ako reálne, hej. Ale to, čo je našim cieľom, je minimálne rozprúdiť tú debatu v tej spoločnosti a minimálne rozprúdiť to povedomie, že akým spôsobom sa to môže uberať v ideálnych kontúrach. A ako by tá vlasť mohla vyzerať, pokiaľ by to bolo všetko, jak sa hovorí, ideálne a krásne. Ideálne, krásne to nie je a je nám jasné, že je to proste vízia. Je to manifest, je to vízia, to nie je program strany za 4 roky, že sa to zrealizuje, nezrealizuje sa to. Ono sa to možno, že nezrealizuje ani za 20 rokov. Ale minimálne je to poukázanie toho napredovania, kam by sme sa chceli dostať nejakými potom konkrétnymi krokmi, ak by boli nejaké konkrétne kroky. To znamená, že to, čo ponúkame, naozaj vízia pre našu vlast do budúca. Ako by to malo vyzerať ideálne? Tak, 0950 66 11 16, už je odblokované, už môžete telefonovať, ak máte prípadné otázky, ale aj mailové prichádzali priebežne počas relácie a pýta sa Paľo. Dobrá otázka, Pali. Chlapi, zdravím vás, všetkých roduverných Slovákov a Slovenky. Otázka, kedy a kde bude dostupný ten dokument o vás, ktorý natočil váš kamarát z Čiech? A, no, ten, pokiaľ viem... Na HBOčku je, tuším. Pokiaľ viem, tak on dostupný už je. Myslím si, že bol určitú dobu aj na Uložto, ale popravde to nesledujem, akože to neviem. Ale dostupný už je. Viacero ľudí to zdieľalo aj na internetových sieťach, že teda už je dostupný aj na rôznych, že sa to dá stiahnuť takouto formou na HBO. To už tiež je, pokiaľ je niekto predplatiteľom tej ich stránky na HBO, tak tam akože už v sekcii dokumenty, tak tento dokument tam je dostupný, ale tam treba byť teda predplatiteľom. Ale už je, už to je. Mm-hmm. Nechystáte takto, lebo keď chcete nalákať ľudí k vám, tak nemyslím si, že nejak lichotivo ste boli opísaní v tom dokumente. Nechystáte náhodou, čisto náhodou, to je taká otázka, keď viete, že chystajú. Čisto náhodou nejaký dokument, ktorý bude vo vašej režii? Chystáme a už je v podstate aj hotový. Naozaj, pokiaľ vznikne dokument o slovenských brancoch z dielne neoliberálov, tak je pochopiteľné, že sa tam nebudú úplne o národe vyjadrovať najkrajšie. Je pochopiteľné, že za tým budú samozrejme hľadať nejakú snahu proruských separatistov a fašistov a neviem koho ešte. A teda pozrite sa. My sme aj do toho dokumentu od HBO, ktorý bol tu spomenutý pánom poslucháčom, my sme do toho išli naozaj s tým, že my nemáme čo skrývať. My sme sa naozaj takýmto spôsobom otvorili ako kniha a tu si čítajte, čo chcete. Ak nejaká organizácia, alebo chcel by som byť takú organizáciu, ktorá ponúkne nejakému štábu byť 3 roky, 24 hodín pri každej jednej aktivite, ktorú táto organizácia robí. Je jasné, že pokiaľ takéto niekto niečo nakrúca, tak je jasné, že tam nájde svetlé chvíľky, tmavé chvíľky, dobré chvíľky. A samozrejme z tohto množstva záberov je potom možné zostrihať čokoľvek. Pokiaľ by niekto nakrúcal kohokoľvek osobný život v rodine, a môže to byť ideálna rodina 24 hodín denne nejakú dobu, tak tam nájde aj stati, kde sa tá rodina háda a tak ďalej. Pokiaľ to zostrihá len s tými hádkami, tak tá rodina vyjde navonok ako nejaká cholerická rodinka, ktorá si to proste doma nejakým spôsobom si vybíja zlosť jeden na druhom, čo je problém. To znamená, takýmto spôsobom nás vykreslili a preto sa snažíme spoločnosti ponúknuť aj nejaký náš pohľad a preto robíme ten dokument. Máme, som vám ukázal, že sluchátka si dajme. Páni, pretože máme telefonát a z ďalekého námestova. Peter, dobré ráno.
Dobre, ráno, pozdravujem vás. Otázka. No? Otázka. Mám také tri poznámky, akože, jak chce pán Svaček, môže to rozviesť. Ale dám mu také tri, také návody na otázky. Diaľnice naše, hej? Pomaly budeme chodiť na tých BVBčkách. Ja som šofér, keď si robil na vodne na tom. No, jasné. Po tých našich cestách. Čo sa týka tunela Višňové? Čo si myslíte? Nemala byť na to brana nejaká hmotná zodpovednosť tých politikov, ktorí to tam odklepli a zobrali tú neviem, Taliani, či kto to stával, že pre Boha, však nie si to preplatia tí politici. Veď v našom štáte není žiadna politická hmotná zodpovednosť za tie skutky, čo zrobia tu. To je jedna otázka moja. Čo si o tom myslíte? A ďalšie, zdravotníctvo. Je možné, čo si o tom myslíte o tých ziskoch zdravotných poisťovní, že z našich odvodov si tvoria zisky? To je druhá otázka. A tretia otázka na tom školstve, na tom kvalitatívne, čo úplne padlo niekde na dno studne. Kvalitou, myslím, vzdelania. Že čo si o tom myslíte, že není to príliš veľký počet vysokých škôl na takýto štát 5 miliónový, že počkaj, máme 36? Počkaj, u vás námestove máte tiež vysokú školu? No nie, v Trstenej bola. Tuto, blízko, v Trstenej, 20 km. To fakt bola v Trstenej vysoká škola. No, to vysunuté pracovisko, oni tam chodili z Nitry, či odkiaľ. Hej, bola, jasné. Trstenej. Dobre, Peter, ďakujeme, očakávame odpovede. Dobre, majte sa, nech sa dári, držte sa. Ďakujeme. No ja teda prejdem k tým odpovediam, dám si tie sluchátka už asi dole, pokiaľ... No však potom ja ukážem, že bude. Keď sa počúvam sám, tak znie strašne zle a obdivujem tých ľudí, čo to dokážu počúvať môj hlas. Ale teraz k tým diaľniciam. To, čo treba jasne spraviť, tam to bolo spomenuté, talianska firma, taký zahraničný investor, nie. Aj tie vizie to máme napísané. Štát musí vytvoriť aspoň základné strategické národné podniky. A jedným z nich, a v tej našej vizie to napísané, je minimálne stavebný štátny národný podnik, ktorý bude dohľadať nad zákazkami štátu. Není možné, predsa, aby sme my, naše štátne zákazky, budovali prostredníctvom nejakých súkromníkov, ktorí sa na tom obohacujú a kapitál posúvali do zahraničia. Kapitál bude ostávať tu na Slovensku. A vybudujeme vlastný štátny stavebný národný podnik, ktorý bude plniť naše zákazky. Samozrejme, je to vízia, nie je to program strany, ktorý sa dá uskutočniť za 4 roky. To sa ani možno, že za 4 roky nedá. Ako som už tu raz povedal. Ale minimálne takto by to malo v prosperujúcom štáte, v silnom štáte, ktorý je štátom a teda má svoju štátnosť fungovať. Áno, není možné, aby my sme takýmto spôsobom plýtvali našimi financiami. Není možné ďalej. Áno, žiadna talianská firma, žiadna taká. A pokiaľ sa spravia NTK prešlapy, okamžitá trestnoprávna zodpovednosť, samozrejme, musí existovať. To neexistuje. Čiže štátne podniky, obnoviť aspoň základné strategické štátne podniky, jeden z nich je stavebný štátny národný podnik, ktorý by okrem iného plnil aj štátnu zákazku v podobe budovania diaľnic. Alebo bytov. Alebo bytov, lebo teraz hovoríme o diaľnicách, inak toto všetko tu máme, takže je to tam potom, keď to prečítaš. Budem ráda na recenzi. No a teraz, to zdravotníctvo, tie poisťovne, tie veľké zisky, veď to je nehoráznosť. Takéto veľké zisky na úkor, aké si oni čerpajú, no to takto nemôže fungovať. Zdravotníctvo je v rozklade, na jednej strane je tunelom pre mnohé záujmové skupiny. Samozrejme, zo zdravotníctva si vytvorili dojnú kravu. To je všetko. A pokiaľ sa bude zdravotníctve riešiť, nie odborná téma, nie odbornosť, ale pokiaľ tam namiesto odborníkov bude stále viac a viac politikov a všelijakých takýchto ľudí z rôznych skupín, tak takto to aj bude vyzerať ďalej a nič sa nezmení. Nič sa nezmení. Kozmetické úpravy netreba. Samozrejme, to treba automaticky riešiť. Zdravotníctvo musí byť riadené odborníkom, nie politikom. Tam sa musia prestať riešiť nejaké politické objednávky, nejaké objednávky oligarchistických skupín a aj týchto poisťovní. Nie. Bodka. Školstvo. Príliš veľa vysokých škôl. To by nebol problém, pokiaľ boli aspoň odborné. Ale tie školy, a ako sú zamerané tie školy, tak to je častokrát katastrofa. Nemôžu na Slovensku fungovať školy typu Sladkovičovo, kde si proste, je to všeobecne známe, že na tej vysokej škole vyštuduje s prepáčením každý, kto má trošku peniažkov.
O to dehonestuje naše školstvo. Áno, likviduje to našu vzdelanosť a hlavne úroveň tej vzdelanosti, čo my vlastne ponúkame na ten svetový trh, akých vzdelaných ľudí. Veď to dehonestuje celé to postavenie toho titulu, keď mladý človek získá magistra alebo inžiniera alebo koľkoľvek, no tak aký má on mať potom z toho pocit, keď je v Sladkoviču alebo kdekoľvek človek vyštuduje za pár tisíc. Áno. K tomu školstvu, my sme robili niekoľko relácií s pánom docentom Janom Dudášom a pánom inžinierom architektom Jurajom Michálekom. A ak máte chuť, tak u nás v obchode je kniha od Jana Dudáša Škola života. Kniha Škola života Pohľady za horizont s podtitulom Diskusie o minulosti, súčasnosti i budúcnosti s týmito dvomi pánmi obsahuje diskusie venované širokému spektru problematiky súčasného a minulého sveta a sú príspevkom k oživeniu kritického myslenia, ktorého počiatky v európskom priestore inicioval Sokrates. A veľakrát sme sa venovali v tých reláciách práve školstvu a úrovni školstva na Slovensku o tom, že potrebuje, že naše školstvo produkuje množstvo pracovníkov v sociálnej oblasti, poprípade áno, a poprípade masmediálna komunikácia, to je taký obľúbený odbor, kde produkujeme ľudí s titulom, ktorý sa ale v bežnom živote neuplatnia. Ja vám garantujem, že ak máte chuť ísť študovať masmediálnu komunikáciu, tak v médiách sa neuplatnite. Ani omylom. Je to len titul pre titul. A to je také malé avízo na budúcu stredu, pretože pán docent Jan Dudáš aj pán inžinier architekt Juraj Michálek prídu predstaviť túto knihu a opäť sa pustíme do veľmi zaujímavej debaty, takže sa skutočne máte na čo tešiť. Poďme na ďalšiu otázku, ktorá prišla mailom. Dobrý deň, prajem do štúdia. Naša armáda je armáda ozbrojených síl a preto je vysoko pozitívne pre mňa, že takáto organizácia je v slovenskom priestore. Ministrom Gajdošom, ale aj inými odborníkmi na všetko ste boli napádaní, že chcete nahradiť zložku ozbrojených síl. Chcem sa opýtať pánov, či ste pozvali, alebo si ešte len pozvete pána Gajdoša, nech sa príde pozrieť, ako tá vaša činnosť v praxi je vykonávaná a či neporušujete zákon. Richard sa pýta. Tak samozrejme pokusy a kroky k tomu, aby sme oslovili ministerstvo obrany, boli samozrejme bez odozvy. Myslím si, že to skončilo niekde v koši alebo v šupliku založené na podnet pána ministra, ale každopádne sme ochotní ho pozvať a môže sa prísť sám presvedčiť o tom, aká je realita, ako to funguje na našich cvičeniach a prípadne kľudne si to môže sám ohodnotiť, lenže pochybujem, že by sa pán minister niečo takého zúčastnil, keďže apel z našej strany bol a samozrejme nič sa nedialo. Ani obraz, ani za našu činnosť sa nemáme absolútne prečo hanbiť. A pokiaľ sa niekto chce pozrieť na náš výcvik, no prosím, veď my tie výcviky všetky zverejňujeme na Facebooku, na sociálnych sieťach. Je to verejne známe. Výcvik Žebranecký bol dokonca prístupný verejnosti. No prosím. Tak tam poďme hľadať tie rozby, poďte tam, poďte sa pozrieť. Pozývame pánov odborníkov Milov a ďalších odborníkov v strašne veľkých úvodzovkách. Však tam poprite, robíte výskum o domobrane, rozprávate o nás, v živote ste tam neboli, v živote ste sa s nami nestretli, v živote ste nič nepreverovali. To ja môžem sa povedať, že ja som odborník na Vysoké Tatry, hej, tam teraz na ne pozerám na tom obrázku a mám tým pádom o nich vedomosť. Veď to je to isté, tu sú tiež. Tak teraz som odborník, lebo vidím, ako vyzerajú. No nevidím, nerozumiem sa do toho, tak nejakým spôsobom po nás rozprávajú títo odborníci, pán Gajdoš. A to chcem vám povedať, je smutné a zarážajúce a zároveň poukazujúce na aktuálny stav našej bezpečnosti, že keď minister obrany, to, že tie informácie nemá Milo a podobní tajtrlici, tak to beriem, lebo sú tajtrlici pre mňa. Ale to, že tie informácie nemá pán Gajdoš, ktorý má pod správou VOSKu a ktorý by mal byť informovaný ako minister obrany, čo sa v Slovensku deje a pokiaľ ide hlavne o domobranu. Hej? A pokiaľ ide o tému, ktorej sa chce venovať, ktorej sa venoval, tak pokiaľ on není informovaný o skutočnostiach a potom v médiách rozpráva také veci, že my máme vojenskú techniku, že my používame také veci a nedovolené ozbrojovanie a neviem čo, tak potom je to smutné, že tieto informácie nemá. Máme telefonát. Pekné dobré ráno komu? Zdravím, to je Michal. Ja len na margo tej veci, čo bola ohľadom zdravotných poisťovní povedaná,
Nebolo by lepšie povoliť zdravotným poisťovňám zisk tak, ako je, ale prikázať im, že všetky peniaze, ktoré vyrobia tým ziskom, tak vrátiť naspäť do zdravotníctva, aby si tie peniaze, majú povolený zisk, nikto im zisk zakazovať nebude, nech ho vyrábajú, ale nech to vrátia naspäť do zdravotníctva. Ďakujem za odpoveď. Ďakujeme pekne. Samozrejme, že nie je cesta iba vytvárať represívne alebo nejakú iba represívnu snahu voči zdravotným poisťovňám. Samozrejme, že ten nátlak zo strany silného štátu tam musí byť taký, aby to zdravotníctvo bolo udržateľné. My do neho potrebujeme tie peniaze nejakým spôsobom dostať a peniažky tam čo najviac držať. Zisky zo zdravotníctva a zo zdravotných poisťovní samozrejme. Ale zase musíme sa baviť v akej miere a musíme sa baviť a tá diskusia musí byť obojstranná. Musíme sa pozrieť naozaj, riešiť ten problém, jak sa hovorí, komplexne. Pozrieť sa férovo i na potreby poisťovní, i na potreby zisku. Tá poisťovňa potrebuje vytvárať tie zisk. Veď na to funguje. Áno. Ale ten zisk by nemal byť naozaj... Nemal by byť na úrovni nejakej nelegálnej činnosti, áno, lebo také percentuálne úroky zisku, ktoré oni majú, to není možné, áno. A v zdravotníctve nám chýbajú a tak ďalej, samozrejme. Ale tá debata musí byť s obidvomi stranami a áno, ten tlak, aby čo najviac financií ostávalo v zdravotníctve, prípadne sa dostávalo naspäť, tam musí byť. Ale to už je, hovorím, to je vec programu strany nejakej, my nie sme strana, a to je vec už konkrétnych zmien v rámci programu. To, čo my teraz ponúkame, je naozaj vízia iba akéhosi dlhého napredovania, taký pohľad, že kam by sa tá spoločnosť mala uberať, toto teraz ponúkame. Neponúkame program, nie sme strana, tým pádom nemáme program, neponúkame nejaké konkrétne riešenia za 4 roky, my ponúkame konkrétne riešenia nejaké vízie napredovania celkovej našej spoločnosti a tomu sa aj zhoduje obsah tej vízie. Čiže toto teraz ponúkame a pokiaľ, samozrejme, že budeme ponúkať viacej, tak s tým samozrejme vyjdeme na povrch, ale v podstate sa zhoduje. Troška dlhšia otázka od Rastia, ale prečo nie? Dobré ráno, ako idea domobrany to beriem skôr pozitívne. To, čo tu napíšem, neberte prosím ako kritiku, ale skôr ako povzbudenie sa k zlepšeniu sa. Som ochotný v prípade nutnosti brániť Slovensko, prísť a použiť všetko, čo viem v prospech obrany rodnej krajiny, i keď som od 91. roku preč. Taký ako ja je predpokladám určite viac a v prípade potreby by sme boli schopní vytvoriť dosť početnú skupinu odhodlaných. Ale ako bývalý profesionál, raz to bol v legii, poviem toľko, že ani po 8,5 ročnom tvrdom výcviku si nedovolím povedať, že som dobrý, teda že som bol dobrý a chýbajú mi skúsenosti a pardon. Naši inštruktori boli ostrieľaní profíci, vytrenovaní praxou, skúsenosťami a ozbrojení svojimi špecializáciami. Rešpekt k ním nám preto nechýbal, ale bol len výnimočne, sme mali nejaký otáznik ich odbornosti, ale to skôr, ak išlo o vojaka z iného súdku než od nás. Náš výcvik bol kontinuálny v čase, v každom počasí a v každom ročnom období na rôznych kontinentoch. Mnohí z nás máme niekoľkokrát absolvované súťaže komando, ale aj po prvej stáži komando by som si netrúfol robiť inštruktora. Ak pocítime, že náš veliteľ nie je na svojom mieste ten pravý, predpokladám, že ho nemôžem rešpektovať, aspoň si myslím z toho, ako sme reagovali v niektorých konkrétnych situáciách, v ktorých sme sa ocitli. Otázka znie jednoducho. Kto sú inštruktori, aké majú skúsenosti, ako sú ostrieľaní, čo reálne naučia ľudí, ako v prípade konfliktu, neželám si to, ale čo keby, budú môcť prevziať velenie grupy ľudia, ktorí nemajú skúsenosti z boja. Zastavím, ale odpovedať budete až o chvíľu, pretože máme telefonát a už minútku nejakú visí na linke poslucháč. Takže dobré ráno komu? Tu je poslucháč z Bratislavy. Dobrý deň. Prosím, ja som mal takéto dve poznámky, že bez jednoty, nie národa, ale občanov, všetkých občanov v tomto štáte, na Slovensku, sa nepohnete z miesta. Tak ma zaujíma, že keď to je základ, jednota, že ako dosiahnuť jednotu všetkých občanov, to je prvá vec. Druhá vec je, že školstvo bez zoštátnenia nemôže mať žiadnu prosperitu. Nemôže. A tretia poznámka, že treba nielen v školstve, aj v iných odboroch, ozaj so skutočnými odborníkmi sa radiť. Napríklad, ktorý ja zostanem posledný moment pri tom školstve. Rušia sa školy na Slovensku, však oni by mali sa rozširovať.
je to paradox, tam je základná pedagogický predpoklad, že čím je menej žiakov, tým kvalitnejšia výučba. Ešte my sme pri nejakých normách, neviem koľko je to, 30 alebo koľko, spred 100 rokov alebo 50 rokov, kedy to bolo. Však modernizácia by mala byť čo najmenej žiakov. Veď tí bohatí ľudia niekedy, aby mali grófy a tak ďalej, vyškolené deti, tak mali jedného jediného učiteľa. To znamená, že na tie dediny, kde má byť len, ja neviem, že tam je len 6-7 žiakov, tam by mali dať, stát by tam mal dať peniaze a tam by chodili z mesta. Nie, do mesta chodia autobusom. A okrem toho posledná vec k tomu školstve. Dedina, ktorá nemá školu, nie je vôbec dedina. Tak. To je všetko. Ďakujeme pekne. Takže odpoviem úplne hneď. 100% sa s niektorými vecami zhodujem. Prejdem po poradí. Ja som si to písal, aby som naozaj nič nevynechal. Čiže ako zjednotíme všetkých občanov? Iba s týmto úplne nebudem súhlasiť. Je mi jasné, že potrebujeme byť jednotní, je mi jasné, že potrebujeme spájať. Toto mi je všetko jasné, ale zjednotenie všetkých občanov je utopistická častokrát predstava, lebo vždy tam budú rozdielne názory, rozdielne prúdy. To, čo je ale potrebné, je zachovať aspoň pocit spolupatričnosti, lebo tedy ten národ dokáže existovať. Pokiaľ tu budú fungovať mimovládne treťosektorové organizácie, podporované mnohými pochybnými zdrojmi, a sú to aj často zdroje od USA, pokiaľ tu takéto treťosektorové organizácie budú fungovať, a ktoré budú štvať národ proti sebe, tak toto je problém, lebo tu vznikajú dve vzájomne antagonisticky postavené skupiny, ktoré nie sú schopné kooperácie. A vtedy je obrovský problém. Nebude absolútne problém, pokiaľ bude národ jednotný, aspoň v tom základnom povedomí a bude mať tú základnú tú myšlienku jednoty, i keď tam budú nejaké iné politické strany, i keď tam budú nejaké iné názory, v nejakých veciach sa nezhodujeme, ale vždy budeme mať tú základné povedomie nejakej spolupatričnosti. Toto je možno, že cesta, boj proti takémuto priepasnému rozdeľovaniu a proti tej polarizácii spoločnosti. To je cesta. A teraz... Tak k tomu školstvu, že bez zoštátnenia nemá perspektívu. Ja som nehovoril, že nemá byť mimo štátu. Ja som iba hovoril, že má byť odpolitizované. To znamená mimo politiky. Samozrejme, že štátne školy, i keď aj súkromné školy môžu byť, a proti osobne ním nemám absolútne nič a mnohé dostávajú vynikajúce výsledky, ale určite treba školstvo riadiť bez politiky, odpolitizovanie, viacej odborníkov, menej politikov. Bodka. Toto je treba docieliť a aby tam neprebiehali politické boje viacej, ale odborné. A teraz rušia sa školy? Áno, rušia sa školy. Toto všetko máme v tej našej vízii, všetky tie problémy, ktoré ste povedali, máme v tej našej vízii spísané. A sú to aj problémy tých chudobných regiónov, ktoré som trošku načrtol. A sú to obrovské problémy. Veď tu je stanovená minimálna základná sieť škôl na základe nejakých prepočtov, ktoré, ako ste povedali, boli robené proste za úplne iných okolností. Áno, toto už je neaktuálna vec. Tu treba opätovne prehodnotiť a nanovo vypracovať minimálnu sieť škôl a zariadení predškolskej dochádzky. Čo chceme, akým spôsobom rozvíjať vidiek a chudobné regióny a bojovať proti vyľudňovaniu týchto častokrát naozaj hladových dolín, keď na druhú stranu tam není škola, tam není škôlka. Kto tam pôjde ako mladá rodina bývať, keď tam není zabezpečené? Toto treba zabezpečiť každej dedine, väčšej, menšej. Treba opätovne prehodnotiť základnú sieť škôl a škôlok, bodka. To treba spraviť, to je hlavné. Čiže odpolitizovanie, základná sieť minimálna a tak ďalej, všetko, čo tam vlastne v tej vízii máme. Ja sa vrátim k tej otázke Rastia, ale to bude skôr otázka na pána Fellinga. Kto sú inštruktori, aké majú skúsenosti, čo reálne naučia ľudí, ako v prípade konfliktu prevziať velenie grupy, ako môžu prevziať velenie grupy ľudia, ktorí nemajú skúsenosti z boja? Dobre, takže k tej otázke, kto sú inštruktori? V podstate máme ľudí a inštruktorov v rôznych smeroch. Hej. Máme odborníkov na zdravotný výcvik, ktorí sú ľudia z praxe, ktorí sa s tým dennodenne stretávajú v rámci svojho profesionálneho zamestnania, čo sa týka nejakej bojovej prípravy. Máme inštruktorov, ktorí majú aj nejaké skúsenosti z bojových konfliktov, rovnako tak slúžili v rôznych bezpečnostných štruktúrach. Čiže nebudem ja rozprávať konkrétne, hej, o ich skúsenostiach, keďže to je
v podstate ich osobná záležitosť, ale áno, máme takých ľudí. Máme aj inštruktorov takých, ktorí neboli reálne nikdy nasadení a nepôsobili. Treba si uvedomiť to, že my nie sme žiadna profesionálna zložka, máme ako domobrana, ktorá funguje na absolútne súkromnej báze bez akýkoľvek podpory, takmer bez akýkoľvek podpory. Nemáme také možnosti, hej, nejakého extra profesionálneho personálu. Každopádne sme otvorení akékoľvek spolupráci s hocikým, kto nám takéto skúsenosti vie a bude schopný v podstate prispieť k nášmu projektu. Hej. Čiže ak pán Rastislav, ako som aj počul, má nejakú skupinu ľudí okolo seba, ktorí by boli schopní a chceli by sa podieľať na našom projekte, samozrejme napíšte nám, veľmi radi nadväžeme spoluprácu. Či už by sa jednalo v rámci nejakého aktívneho oddielu, ak nie v prípade nejakej súčasti našich rezerv, čiže aktívnych záloh, a chceli by ste v prípade vzniku nejakej krízovej situácie pomáhať, samozrejme vieme aj takú spoluprácu uzavrieť. Hej. Čiže k týmto prvotným otázkam. No a riešenie bojovej situácie. My máme vytvorený určitý krízový a strategický plán na rôzne situácie. No a ak si teda zoberieme štandardne nejakú bojovú situáciu, občianske nepokoje, vojenský konflikt, máme určité mobilizačné smernice, podľa ktorých vieme našich príslušníkov dostať na určité miesto. Rovnako tak sa to potom delí na nejaké sily vyššej, nižšej pripravenosti, ktoré tie vyššej riešia automaticky hneď danú situáciu, ak máme k tomu dostatočné možnosti. Sily nižšej pripravenosti pripravujú potom pripraveným výcvikovým procesom občanov z radov širokej verejnosti k tomu, aby v podstate boli pripravení a mohli ďalej pôsobiť v neskôršom hľadisku tiež a podieľať sa na riešení tejto krízovej situácie. Boli tam ešte nejaké... Myslím si, že ste zodpovedali celkom. Ja by som ešte mal iba taký minútkový vstup. Pán Rastislav spomínal, že je sám ochotný brániť vlast. Áno, takýchto ľudí je strašne veľa, ale to je ten problém, že sú častokrát sami. My naozaj, a hlavne vytvárať niečo v prípade už krízovej situácie je veľký problém. My naozaj ponúkame tú štruktúru, do ktorej sa ľudia môžu zaradiť, do ktorej môžu byť spoluúčasťou. A napríklad, keď pán Rastislav spomínal, že slúži vo francúzskych legiách, tak máme inštruktorov aj z prostredia ľudí, ktorí tiež boli vo francúzskej legii a aj sa zapájali do rôznych bojových situácií, takže aj tá skúsenosť tam u niektorých inštruktorov je. Nehovoriac o tom, že súčasťou slovenských brancov sú aj ľudia, ktorí pôsobia v ozbrojených silách Slovenskej republiky. Dobré ráno, Adrián, mám otázku na pánov. Dobré ráno, Adrián, mám otázku na pánov. Či je možné, aby ich výcvik v nejakej prispôsobenej forme mohol absolvovať aj človek na vozíku? Hlavu a ruky mám v poriadku. Horšie je to s tými nohami. Michal. Tak nemáme toľko možností a priestoru, aby sme sa individuálne venovali jednotlivcom na tej individuálnej úrovni. Je možné absolvovať nejaké školenia, prípadne kurzy pre verejnosť, ale len teda z tej teoretickej roviny, čo teda plánujeme aj otvoriť do budúceho roka, hej, okrem letného šebraneckého výcviku, aj iné kurzy pre verejnosť. Čiže je možné tam sa nejak dohodnúť, ale rovnako tak, ak by chcel pán dotyčný nejakým spôsobom prispieť nášmu systému, tak v rámci budúceho roka otvárame jednotku Stratman, ktorá vlastne je jednotka strategického manažmentu, kde je aj kopec ďalších úkonov, ako prispieť dochodu našej organizácie rôznou administratívou, komunikáciou s verejnosťou a podobne. Čiže aj človek, ktorý je na vozíku, by mohol sa zapojiť. Samozrejme, v iniciatíve sa nikdy medze nekladú a ani by sa klásť nemali. Takže rozhodne budeme radi. Mm-hmm. A toto je veľmi dobrá otázka, takisto. Lucia sa pýta. Dobré ránko, zdravím vás, chlapci, do štúdia. Mám otázku. Niekedy na školách fungovali branné cvičenia, dnes sa to už iba tak volá, ale s branným cvičením to nemá nič spoločné. Mám chlapca na prvom stupni základnej školy, veľmi ho bavia tieto veci, no neviem, s čím začať. Čo by ste odporúčali vy? Neviem, či pracujete aj s deťmi, ale robíte nejaké špecializované kurzy či tábory. Som z Nitrianskeho kraja, len tak mimochodom z okresu Topolčany. Á, žuchárka. Takže aj týmto smerom budete niečo? Viete čo, my sme napríklad organizovali kurzy pre základné a stredné školy branné cvičenia, čo boli celodňové vlastne také práve branné cvičenia, ako vlastne majú vyzerať. Začo nás potom médiá patrične onalepkovali.
Vytrestali. A vytrestali. V úvodzovkách nám sa nič nestalo. Akurát vytrestali samých seba, že teda naši žiaci sú toto ukrátení, bohužiaľ. Ale teraz ako to budeme riešiť, aby ukrátení neboli, takže budeme to riešiť takým spôsobom, že plánujeme vytvorenie my vlastných detských táborov a hlavne aj možnosti zúčastnenia sa niektorých kurzov pre verejnosť. Samozrejme, tie kurzy budú odstupňované podľa náročnosti, budú odstupňované podľa informácií obsiahnutých v tom kurze vekovými limitmi. Ale určite niektoré chceme spraviť aj pre našu mládež, predsa je to potrebné, nech tá naša mládež nejakým spôsobom po tejto stránke sa rozvíja, ak tam je tá chuť. A my si tiež predsa môžeme pestovať podhubie do budúcna. To bude kriku. A rovnako. Rovno deti. Ale napríklad výcvikové tábory na Ukrajine sú v poriadku. A rovnako tak, my by sme naďalej veľmi radi vstupovali aj do tých škôl, samozrejme. Máme to aj schválenú takúto činnosť na ministerstve vnútra v našich stanovách, lenže ide o to, že ministerstvo robí bohužiaľ úkony neustále voči nám, aby nám takýto prístup zamedzili. Čiže radi by sme aj takouto formou prispievali naďalej, ako sme to v minulosti robili. Bohužiaľ štát si ide proti vlastným vyhláseniam. Nechcem hovoriť štát, teda tí funkcionári určití tam, takže tak budeme to musieť robiť takto na súkromnej bázi, ako pán predseda spomenul. Mm-hmm. Páni, otázka, pretože 4. január sa blíži, teda 8. výročie, slovenských brancov. Predpokladám, že výročie neobídete len tak, že sa stretnete niekde a dáte si už nevianočný punč, ale nejaký silvestrovský. Čo chystáte v rámci oslav? No, a tak ako každý rok chystáme 4.1., to je v sobotu, 4. januára, je to vlastne prvý víkend po Silvestri, o 14.00 sa stretnúť na Prebinovom námestí v Nitre, kde okrem slávnostného príchodu nastúpených jednotiek síl SB, ktoré v podstate vytvoria niečo ako vojenskú prehliadku v meste, tak budú prihovory moje, pána podpredsedu a ďalších našich podporovateľov a aj členov. Plánujeme tým pádom ukázať a predstaviť naše ďalšie napredovanie. V ďalšom roku plánujeme poukázať na veci, ktoré sa uspravili, dehonestovať tak jednotu domobrany tým príchodom a celý tento akt bude nejakým spôsobom ukončený slávnostnou prísahou a vyznamenaním medailami zaslúžených členov za vernosť našej organizácii a za vernosť domobrane a slovenskému národu a za činnosť, ktorú zadarmo a v rámci svojho osobného voľného času pre ten náš národ robia. Takže takýmto spôsobom to nejako bude prebiehať. Program je pripravený pre verejnosť na 2 hodinky. To znamená, že takýmto spôsobom by sme to ukončili, slávnostne to oslávili. Potom budú samozrejme priestor aj na diskusiu, postretávanie sa s brancami. A ja teda aj vyzývam vďaka tomuto vstupu ľudí, ktorí sú z Nitry, z okolia, alebo pokojne z ďalších miest, príďte sa pozrieť na nás, príďte nás podporiť, príďte ukázať, že naozaj slovenský národ si za svojou domobranou stojí a príďte nás podporiť, aj chlapcov podporiť, ktorí naozaj vyjdú s kožou na trh a v tých uniformách sa tam ukážu a potom môžeme ísť niekde sa porozprávať. Myslím si, že to bude veľmi príjemné aj stretnutie, či na oko, či ako kultúrny zážitok. Predsa vojenská prehliadka sa nevidí každý deň a pozývam vás. Týmto pozývame aj pána Mila, pána Smatanu. No určite, ja budem veľmi rád, keď sa tam tieto postavičky ukážu. Nerobilo vám mesto Nitra, lebo v Nitre majú takého jedného primátora, sa volá že Hatas. Áno. Nerobili vám v Nitre nejaké prieky? A aj keby chceli, nemajú ako. Pozrite sa, my to robíme všetko legálne. Nikde není písané, že človek sa nemôže obliecť do zelených maskáčových vecí. No tak sa tak obliekajú. No tak to je ich vec, no. A to, že chodia v jednom rade, no aj v školke sa chodí v jednom rade, no tak chodia tak aj naši ľudia v jednom rade, aby nás nezrazilo auto. No a teraz na Slovensku je predsa len povinnosť ohlasovať sa verejných zhromaždení.
tu si samozrejme patrične splníme a tak ako každý rok všetko bude v plnej legálnosti. Posledná telefónna otázka dnes, už sa pomaly isto blížime k záveru. Dobré ráno, komu? Dobrý deň, tu je Dana. Ja by som sa chcela spýtať, že čo naši branci hovoria na to, že nás globálne médiá a svetoví politici v podstate tlačia do vojny s Ruskom. Že čo na to hovoria naši branci slovenskí. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Do počutia. Dovidenia. Áno, je to evidentné a sme rázne proti takýmto snahám. Sme toho názoru, že eskalácia konfliktu s Ruskom nie je v našom záujme a nemala by byť v nejakom záujme. Proste Európa si zažila vojenských konfliktov dosť a tu treba začať budovať našu štátnosť. Slováci vojnu nepotrebujú a nechcú. A akákoľvek eskalácia v podobe studenej vojny a masívneho investovania do zbrojenia, to není v našich záujmoch. A nepovažujem Rusov za nepriateľov, práve naopak všetky národy považujem za sebe priateľské a so všetkými sa treba učiť patrične komunikovať a diskutovať. Toto je úloha dnešných politikov. Žiadna eskalácia konfliktu. Tam, kde sa dvaja bijú, tretí vyhráva, buďme teda tým tretím a nestarajme sa do cudzích sporov. Toto není náš spor. Ak má niekto spor s Ruskom, tak je to Amerika a niektoré západné krajiny v rámci EÚ. My takýto spor s Ruskom nemáme. Není to naša záležitosť. Bodka. Michal? Ja sa splne stotožňujem. To je v podstate aj naše také oficiálne vyjadrenie k danej veci. Páni, čas sa nám kráti. Už je tu záver dnešného dopoludnia na Infovojne. Tak priestor na vaše záverečné slova. A Michal, vy by ste mohli začať. Tak ono, to, čo sme spomenuli, bol naozaj kus práce. Pracovali sme v rôznych podmienkach, niekedy takmer s ničím a z niečoho sme sa postupne pokúšali vybudovať niečo väčšie. Darí sa nám, samozrejme, nie je to, čo sa týka domobrany, hovorím za domobranu, nie je to v podstate ešte finálny stav celej tej našej domobrany, ktorú chceme vytvoriť. Budeme na tom pracovať naďalej. Ako som spomenul, tá štruktúra sa dá naozaj neustále rozvíjať, ako po stránke profesionálnej, tak aj po stránke personálnej, materiálnej, infraštruktúrnej a podobne. Čiže máme ciele pre budúci rok, máme víziu, budeme na nej pracovať, budeme veľmi radi, ak nás naša verejnosť v tomto podporí. Sme v podstate jediný takýto najväčší subjekt na Slovensku. A vítame samozrejme každého nového člena, príslušníka, budúceho, každého aktívneho, národne cítiaceho občana, ktorý chce prispieť, priložiť dielu, ruku k dielu, podporiť nejak našu obranyschopnosť aj na tejto báze. Čiže každý je vítaný a samozrejme budeme pracovať ďalej. No, pozrite sa. Našim ústredným jedným z našich hesiel je menej sľubov, viac skutkov. Vytvorili sme domobranu a ideme pre slovenský národ pracovať aj v iných rezortoch. A tu z tohto miesta by som si úplne tak na záver dovolil poslednú vetu, ktorú veľmi rád pošteklím nežiaducím poslucháčom zo strany Robert Milo a tak ďalej, ktorí nás majú neustále v zuboch. Páni, Slovákmi sme sa narodili a Slovákmi ostaneme. Nás nepremeníte. Či sa vám to páči, alebo nie. Ja len pripomeniem, že hostiami v štúdiu Juh boli dnes pán Peter Šoček, hlavný veliteľ síl slovenských brancov, ale aj podpredseda síl Michal Feling. Páni, ja vám veľmi pekne ďakujem za účasť v relácii. Teším sa na stretnutie aj v budúcnosti a som zvedavý, ako teda budete naplňať slová z tej knižvočky. Tak na to si ja potom dám pozor. Ďakujem. To potom budem do vás rýpkať troška. Ďakujem veľmi pekne a želám pekný deň. Ďakujem aj všetkým poslucháčom. Ďakujeme. Toľko teda dnešné dopoludne na Infovojne. Zajtra sa môžete tešiť na reláciu v podobnom duchu, dá sa povedať, pretože do štúdia Juh opäť príde pán inžinier Peter Švec, plukovník generálneho štábu vo výslužbe a opäť sa budeme baviť o obrane Slovenskej republiky a o pilieroch obrany Slovenskej republiky. Opäť veľmi zaujímavá téma. No a dnes večer sa môžete tešiť na večernú informačnú vojnu. Nezabudnite si naladiť Infovojnu krátko po 20. Samozrejme, ak nestíhate, ako
neskončil sa svet, pretože k dispozícii je vám archív, kde nájdete každú jednu odvysielanú reláciu, ktorá bola odvysielaná v rádiu Infovojna. Ja vám želám pekný deň, užite si ho ešte, ak ste v práci, nech vám to ubehne čo najrýchlejšie. No a počuť sa budeme opäť zajtra, teda krátko po 9. hodine. Majte sa. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.